Moje meno je Mišela, vítam vás pri počúvaní podcastu Nezastaviteľné, v ktorom vám prinášam príbehy žien rôznych profesí, aktivít, záujmov či pohľadu na život. Tieto ženy naplňa to, čo robia, či už ide o ich zamestnanie, aktivizmus alebo sa venujú rodine. Niekedy cez slzy, inokedy s humorom, lebo taký je život každej jednej z nás. Však? Pre tých, ktorí ma vidia prvýkrát, moje meno je Michaela Krížová, som mama, som moderátorka, som autorka podcastu Nezastaviteľné. No a ja sa venujem v tých svojich témach, alebo celkovo aj na sociálnych sieťach, duševnému zdraviu, prirodzene materstvu, rešpektujúcej výchove, celospoločenskej situácii a menšinám, na ktoré sa vlastne poslednú dobu útočí, tak ja mám za to, že by sme sa tak všetci mali zastať ľudí, na ktorých sa ukazuje prstom. No a ešte by som chcela povedať, však tí, čo tu chodia pravidelne, vedia, že ja spolupracujem so sekáčom Oblečko, ktoré je na Florianovej ulici. No a takto sa vám chcem teda ukázať, že teda ja na sebe zvyčajne v 99% nosím veci z druhej ruky a vôbec sa teda za to nehanbím a ja verím, že aj toto pre vás môže byť také motivujúce, že aj vy siahnete po veciach z druhej ruky, ktoré vlastne vyzerajú podľa mňa, že dobre. Takže Oblečko na Florianovej a teraz by ste mali zatlieskať. A ďakujem vám veľmi pekne, že ste v takom hojnom počte tu prišli. Som veľmi milo prekvapená, lebo stále ľudia hovoria, že ľudia už knihy nečítajú, ale podľa mňa to nie je pravda a preto je pre mňa toto nahrávanie také špeciálne, pretože hostkou je Prešovčanka, ktorá už 12 rokov pôsobí ako úspešná spisovateľka. Napísala 5 kníh, je držiteľka ocenení Anasoft Litera a ceny nadácie Tatra banky a otvára také tabu témy, ktoré keby boli bežnou súčasťou našich verejných diskusí, tak to v našej krajine rozhodne vyzerá lepšie. Alkoholizmus, toxické vzťahy, duševné zdravie, generačné traumy, postavenie žien na Slovensku, tak aj o tom všetkom sa dnes rozprávame s Ivanou Gibovou. Ivi, vítaj, zober si už mikrofón. Dobrý večer, ahojte, ďakujem. To nebude všetko, čo povie dnes. A prosím vás, toto je kniha Babička a ja by som chcela vedieť, že koľký z vás ju čítali. Dvihnite prosím ruku. Teraz vás, díky Paľo, nie je vás až tak veľa, ale okej. A ja sa zase teším, že koľko vás je. No a pre tých, ktorí tú knihu nečítali, ale veľmi by chceli, sa budem snažiť akože nehovoriť, že spoilery úplne. Počkaj, teraz tak neúctivo, nechcem tú knihu dať dole. Môžeš na zem, ja kľudne hážem tiež. Tak počkaj, drž si ju. Už keď si tu. No, tak ja skúsim len tak v skratke, dej, potom ti ju vezmem, počúvaj, si ju budeme podávať. Môžeš tak, áno, teraz si robíš reklamu. Tak ja tak len v skratke, je to príbeh o dysfunkčnej rodine 3 generácie v jednom byte, 90. roky, dominantná babička, takzvaná Miša Evareška, neviem, či si počula taký výraz, že do Šického še Miša. Nie, nepočula si, dobre? Nie si z Prešova? Nemám svokru. Aha, dobre. A vlastne ona sa mieša najmä do manželstva svojej mudrej dcery z malého mesta. Taký kontrast, že ona si našla chlapca z dediny, takzvaného Antikrista. Hej. A on je nehodný, tej dcery jej, tak on sa vlastne nevydaril a pije, nie preto, že sa im narodili 2 deti, ale on je tak celkovo nešťastný v živote, nemajú veľmi aj tak peniaze, však bývajú tej babičky, čiže ono je to celé také veľmi nešťastné. No a sú tam 2 deti, Magduška a Ondrej. A Ondrej Tomáš? je tak... Tomáš? Preboha, ja som tú knihu fakt čítala. Tomáš, dobre, neviem prečo sa mi toto poplietlo, ani môj syn nie je Ondrej, neviem, kde sa stala chyba. Dobre, prejdeme to, ideme ďalej. Dobre, čiže Tomáš je taký na pohodu, ale tá bydnica Magduška je také citlivé dieťa a jej sa vlastne nedostáva toľko lásky a porozumenia a prijatia, koľko by teda potrebovala. A čitateľ vlastne tak postupne ide tým dejom a tam sa strieda minulosť s prítomnosťou a ja som inak dobre pochopila, že tam je zneužitie nielen zo strany akože cudzinca, ale aj v rodine.
Hej? Lebo to tam nie je tak, že explicitne napísané, to som teda tak, že vypochopila. No a ja som tú knižku takže zhltla, fakt, že proste je to jedna fantastická kniha, pri ktorej som sa smiala, plakala a dlho som vlastne nad ňou uvažovala, lebo ja asi to prvýkrát poviem verejne a nechcem to síce veľmi rozoberať, ale môj otec mal problémy s alkoholom a teraz vlastne asi všetci, ktorí vyrastali v takýchto rodinách, tak vedia, že ono toto nie je úplne že pekné detstvo, na ktoré tak človek spomína. A ja sa ťa nebudem pýtať, že do akej miery toto je autobiografia, lebo to nepotrebujeme vedieť, ale dôležité tam je, že ty tam otváraš takých viacero tabu tém, že čitateľom stoja oholené chlpy a ono je to celkom odvážne tak verejne ísť s kožou na trh, že lebo čerpáš aj zo svojej skúsenosti, ty nehovoríš, že to je úplne všetko, že fikcia a považuješ si sa ty tak za odvážnu? Si sa tak zamyslela, že si odvážna? Nie, som sa zamyslela, že tak asi 10 otázok vlastne si dala v tej celej. Nie, to boli také moje polemiky. Čo predná rada ma pozná, tak oni vedia. Áno, považujem sa za odvážnu. A zistila som to nedávno, keď som takúto istú otázku dostala od jedného moderátora v FMku. A mne to ani nenapadlo sa mi dovtedy nad tým zamýšľať, že či som odvážna, nie som odvážna. Proste píšem tak, ako potrebujem písať, ako môžem a myslím si, že už keď ide človek fakt takto s kožou na trh, tak buď to robí poriadne a nemôže tam robiť nejaké odbočky a odžuby na čitateľa. Proste buď to napíše tak, ako to je, alebo to nepíše vôbec. Ale potom aj vzhľadom na to, že som dostávala veľmi veľa reakcií a veľmi prekvapivo veľa reakcií, že sa tam ľudia celkom ponachádzali v tej dysfunkčnej rodine, lebo ešte by som ťa doplnila, že to je vlastne taká 90-ková domácnosť, 90. roky, koniec 80 90. Čiže nie je to súčasnosť a tam to trošku ešte inak fungovalo v tých časoch. Všetky tieto témy, ktoré si spomenula, hej, že o nich sa ešte menej hovorilo, ak vôbec. Že tam bolo vlastne úplne také štandardné, že otec v karčme, tam sa nad tým vlastne nikto na sídlisku prešovskom aspoň nepozastavoval a myslela som si, že to bude také, že nejaká moja neprenosná skúsenosť, bohe, či to niekoho bude zaujímať a keď tá knižka vyšla, ja som dostala strašne veľa ohlasov od cudzích ľudí. Akože pozitívnych, alebo to, že majú tú skúsenosť? A jedno s druhým. Uh-huh. Že jednak sa ich tá kniha veľmi dotkla a jednak, že majú veľmi podobnú skúsenosť. Teda. Uh-huh. No ono celkovo o nás Slovákoch a najmä o východniaroch, hej, že sa tak traduje, že my si radi vypijeme, však si aj radi vypijeme. A vtipy sú o tom, hej, že vlastne však západniari, neviem, nepijú, my východniari pijeme, tak prekvapilo ťa to množstvo ľudí, ktorí mali podobnú skúsenosť z detstva, ale že s alkoholom? Prekvapilo ma, ale asi možno aj preto, že ja som nad tým vôbec nerozmýšľala, hej, že keď som to písala, ja som si vôbec nepredstavovala, že či ostatní ľudia majú, či nemajú takú skúsenosť, takže vlastne pre mňa to bolo prekvapivé iba kvôli tomu, že som vôbec proste neočakávala reakcie tohto typu. Ale môžem zodpovedne povedať, že to nebolo o tom, že tí ľudia boli z východu Slovenska, boli skade tade, aj z Čiech, aj z západu Slovenska a stále to bolo o tom, že vlastne v podstate tie modely tej nefunkčnej domácnosti sú veľmi podobné. A pritom to je tá tradičná rodina, o ktorej sa tak toľko hovorieva teraz, že... Áno, presne, preto si myslím, že je veľmi dôležité tú tradičnú rodinu opisovať tak, ako funguje naozaj. Lebo teraz sa tak presne útočí na tie menšiny, vlastne, že homosexuáli nám tu budú rozbíjať tie rodiny. Vidíme, že teda prišla Gibová a napísala knihu o generačných traumách, o alkohole a teraz z tvojej také možno aj skúsenosti, že kto potom ohrozuje tie tradičné rodiny po tých homosexuáloch? No, ja si myslím, že tradičné rodiny, strašne neznášam toto spojenie, mi to príde veľmi také, ja neviem, si predstavím veľkonočné vajca a korbače, ale tradičné rodiny v tomto zmysle ohrozujú sami seba. A to, že my sa tu ideme tváriť, že takéto veci neexistujú, to vôbec neznamená, že neexistujú. A čím sa o tom viacej bude rozprávať, podľa mňa tým menej sa možno tie rodiny budú ohrozovať v tom zmysle, že pochopia, keby aspoň 1% z tých rodín pochopilo, že psychiatrická starostlivosť a psychoterapeuti sú tu na to, aby riešili naše problémy a že to nie je hanba a že je úplne normálne si uvedomiť, že protialkoholické liečenie je tu preto, aby som prestal mať problémy s alkoholom, lenže to sú všetko veci, ktoré akože v súčasnosti sú brutálne podľa mňa tabuizované, nerozpráva sa o tom dostatočne, minimálne sa o tom nerozpráva tak otvorene, ako si myslím, že ja o tom píšem, respektíve ako mám ohlasy,
že to ľudia čítajú. A ty si tam aj takú zaujímavú tému tiež otvorila a neviem, či to úplne môžem nazvať, že je chudobou, ale skôr takou skromnosťou, že aj sa to nesie v tej knihe, že je u kamošky tá hlavná postava a že vlastne sa hanbí za to, že nemajú pekný nábytok, hej, že nechodia na dovolenky a vlastne to je tiež taká vec, ktorú zažívajú mnohí ľudia, ale ju nepovedia nahlas, lebo je to taká hanba. Tak aký máš ty vzťah k peniazom v dospelosti? No ja si v prvom rade myslím, že chudoba ako taká nie je degradujúca a to je jedna tiež z ďalších takých tém, o ktorých sa nerozpráva nahlas, pritom hlavne keď som dieťa z nejakej rodiny, ktorá nemá peniaze, tak asi to není moja chyba. To je jedna vec a no, mám k peniazom veľmi zvláštny vzťah, to znamená, že vlastne svojím spôsobom ich strašne neznášam v tom zmysle, že keby som si mohla vybrať, tak žijem vo svete, kde neexistujú a keď ich mám strašne málo, tak mi je veľmi dobre a cítim sa slobodne a som schopná posledné peniaze dať na výlet do Barcelony a si povedať, však tak bude. A keď ich mám viac, tak ma to strašne stresuje, lebo si to rozrátavam, že nakoľko mi to vydrží a nedovolím si kúpiť nič navyše, lebo mám takú víziu, že do budúcnosti, do toho a toho datumu mi to penieži musia vytrímať. Takže nie je úplne veľmi zdravý vzťah. A riešiš to aj toto na terapii napríklad? Mám väčšie problémy. OK. No a s tou takou skromnosťou mne tam akože vyvstala taká otázka, možno aj niečo tak zo svojho života poviem, že my vlastne často počúvame od starších, že vlastne, že treba mať deti, lebo však tým deťom nič netreba okrem tej lásky, hej. A čo je teda akože pravda v istom slova zmysle, hej, že deti potrebujú prioritne tú rodičovskú lásku, ale oni potrebujú aj jesť, hej. A teraz krúžky, nejaké aktivity a teraz nehovorím, že chodíme po Maldivách, hej, ale proste potrebuješ mať nejaké že emočné zázemie, o tom sa budeme rozprávať neskôr, ale aj to finančné, hej, že ono to veľmi nejde tak úplne, že tak budeme v skromnosti žiť a ani na nuk decku nekúpiš, bo proste nemáš peniaze, tak ty si aj povedala v jednom rozhovore, že vlastne ty si sa rozhodla nemať deti. Neviem, či to je že dobrovoľná a vedomá voľba. No, keď som sa rozhodla, tak áno. Je to v mojom prípade veľmi jednoduché. Ja som od malého detstva svojho neznášala druhé deti a vydržalo mi to do dospelosti. Takže nemáš rada deti, to je ten hlavný dôvod. 3 deti mám rada, čo som za svoj celý život stretla. Na celom svete. Áno, a tak zase ja nechodím cieľene do takých lokalít, kde sú deti. Dobre. Takže to nie je až tak málo. Ale no čo by som ti k tomu povedala, tak myslím si, že nie som úplný psychopat, keď mám rada 3 deti, ale ja neviem, ja mám radšej akože starých ľudí. Ku nim mám taký... Lebo sa o seba vedia sami postarať, alebo... Práve, že už sa nevedia možno už ani. Sa nevedia, ja okay. Skôr akoby mám od detstva také, že mňa vždy dojímali nejaké staré tety, čo na trhovisku predávali kvitky, alebo kaleraby, alebo čo ja viem, čo vypestovali. A mňa to tak strašne dojímalo vždy. To si pamätám, že už keď som bola malé decko, že keď som videla takú starú tetu alebo starého uja predávať dačo, tak som si hovorila, že však prečo ten starý človek teraz toto musí robiť, keď on by mal oddychovať a mal by sa tešiť zo života a sedieť na záhradke a sa radovať, že mu rastú toto kaleraby, ale nie ich predávať, že by mal z čoho fungovať. Takže starí ľudia ma dojímali a malé deti ma srali. A v podstate to tak ostalo. Není to veľmi populárne, keď to tak poviem nahlas, ale je to pravda. No ale tak, akože ja si myslím, že to je zrelé rozhodnutie, lebo teraz si predstav, že by si to dieťa mala, hej? A teraz toto by som nechcela žiadnemu dieťaťu urobiť, že budem jeho matka. Podľa mňa sú ľudia, teda, dobre poviem ľudia, ktorí by mali byť rodičmi a potom by, sú to druhá kategória, ktorá by mala príčetne zhodnotiť, že nepotrebujeme ďalších traumatizovaných ľudí generovať a to je jak s vodičakom proste. Niekto má mať papiere na auto, niekto nemá mať. No hej, lenže na to rodičovstvo sa presne žiadne psychotesty nerobia a potom sú tu malí ľudia, ktorí majú veľké traumy a musia chodiť k psychológom. Keby sa ich rodičia rozhodli, že vedome si poviem, že ja nie som proste emočne vyzretý, že by som to decko mal, tak to je podľa mňa veľmi ako také, že zásadné a dobré rozhodnutie, ale u nás je to kontroverzná téma, lebo u nás vysoká škola, svadba, decko, robota, pohreb. Je to tak, akože nie každý sa zamýšľa nad tým, že či bude dobrý rodič. Myslím si, že skôr asi veľmi málo ľudí sa nad tým zamýšľa. Ak áno, tak je to super, ale veľa ľudí, ktorí by mali navštevovať psychológa, vôbec o tom ani neuvažujú. Hej, presne.
a to zase sa vracame k tomu, že je to téma, o ktorej sa nerozpráva spôsobom, že je to normálne, akože áno, je to už teraz lepšie, než to bolo, dajme tomu v tých 90. rokoch, bo vtedy to bolo také, že ideš ku psychiatrovi, si šalená. A teraz je to tiež ešte stále niekde také, ale už sa tá téma otvára, akože toho duševného zdravia a všetkých týchto vecí, ale stále si myslím, že málo a závisí, hej, tiež, z akej spoločnosti sa pohybujeme. Ja už som sa stretla aj s tým, že stále je to, že sa to stále v niektorých, hlavne takých neúplne mestských prostrediach vníma tak, že proste si to nemôže človek ani dovoliť, hej, keď žije proste niekde na dzedzine a každý by to vedel, tak aj keby chcel ísť k tomu psychologovi, tak proste nepôjde, lebo sa na neho budú kúkať skrz prsty. No a minulý týždeň sme taký výrok všetci počuli, že pre ženu v živote je najviac byť matkou, hej, už sa usmievaš. Tak ono to pobúrilo strašne veľa žien a prioritne matiek. Ako to ty vnímaš, taký výrok? Dotýka sa ťa to? Samozrejme, že áno, lebo však tým, že ja som nematka, to neznamená, že neviem akože nejako empatizovať s matkami, respektíve, že si predstavujem, že naozaj akože v 21. storočí takúto vec povedať a myslieť vážne, čo si o tom môže myslieť? Možno tam bol stand-up a sme to nepochopili. Neviem, či sa dá taký stand-up pochopiť, z môjho pohľadu nebárs, ale pre mňa takéto veci, akože mňa aj z jedného denníka požiadali o vyjadrenie k tomu a ja som si tak premyslela, že čo by som k tomu povedala a nevedela som bez vulgarizmu vlastne nič povedať, tak som im napísala, že ja sa zdržím komentára tento raz, lebo mňa také veci úplne iritujú a to ani nie som matka, ale to podľa mňa není vôbec o tom, že či som, či nie som matka. To je o tom, že sa tu žena proste v 21. storočí ide redukovať na nejakú jednu funkciu ako pardon a neviem proste si vôbec vysvetliť, že niečo také môže padnúť z akýchkoľvek úst. A hovorí ti niekto možno v okolí, že to budeš ľutovať, že tie deti nemáš, lebo toto je taký veľmi typický a častý argument, že, no, že kto sa na starobu o teba postará? Tak keď sa dožijem staroby, myslím, že sa postaram asi sama a keď už nebudem schopná sa postarať, no tak mám veľa mladých kamarátov aj kamarátiek, ktorí sú o 20 rokov mladší v tejto chvíli odo mňa, takže veľké nádeje do nich vkladám. Čiže to je strategické si hľadať mladších kamarátov? Nie, ja som rada obklopená takými ľuďmi, ktorí sú príčetní už v 20-ke, bo ja som nebola a mňa to fascinuje. Ale ja mám aj kamarátky a kamarátov, ktorí majú po 70-ke, po 80-ke a ja vôbec nemám pocit, že by som s tými ľuďmi akože nemala o čom sa rozprávať. Vlastne v podstate je mi to úplne jedno, či má človek 20 alebo 80, mám šťastie na ľudí, s ktorými si viem veľmi dobre sadnúť bez ohľadu na vek. Takže... Ale teraz samozrejme, že nejde o to, že kto sa o mňa postará, ale že či som sa stretla s tým, že to budem ľutovať, no do 35-ky som sa s tým stretávala, teraz už asi ľuďom príde zbytočné mi to 40-ke hovoriť, bo už aj tak vidia, že nestíham. Ale mne to vlastne v istom zmysle vyhovuje, že už som vo veku, keď nestíham, lebo ja sa nemám kam ponáhľať, nikdy tieto akože biologické potreby v tomto zmysle akože nenaháňali, hej, čiže ja som vždycky mala to tak nastavené, že free a netýkajú mi žiadne hodiny, všetko fajné a ma to tak nejak vnútorne oslobodzovalo, že nepotrebujem si ako keby splniť nejakú povinnosť, ktorú mi, dajme tomu, moje telo diktuje, alebo nejakú túžbu vnútornú, čo akože chápem, že to tak ľudia majú. A ja som na svoje šťastie to tak nemala. Že nemala si nikdy takú potrebu, vôbec, že chceš byť matka vôbec. OK. No, čo je ďalší dôvod, prečo by som nemala byť? Asi hej, ale však dobre. Dobre si sa asi rozhodla. No, ja ešte chcem k tej babičke, že štýl písania tej knihy je také, že sú tam veľmi dlhé vety a inak ja som si prvých 5 strán myslela, že to je nejaká chyba. Že to si sa pomýlila, že tam chýba bodka. A potom som zistila, že to není chyba, že takto píše Ivana Gibová. No a ja chcem tu zacitovať pre tých z vás, ktorí ste to nečítali, alebo ak by tu reč nestála, tak upozorňujem, bude to obsahovať vulgarizmy, hej? Takže keď sa pohoršíte, tak je to váš problém. No,
S tebou je strašná sranda dnes, spinduje ma Zúza a potom sa pohádame, ako sa len dve malomestské puberťačky vedia pohádať. V závere padne aj predtým zamlčaný zvyšok vety a že tvoja matka je chudera a tvoja matka je kurva a tvoj otec je pijak a ty otca ani nemáš, tatrim pisky a ty sa neobúvaj do mojej matky a vy máte Jakulinku a vy máte chuja suseda a tvoj brat je LMD a ty ani brata nemáš, tak ešte raz si otvor hubu na môjho brata a ja už sa s tebou nebudem kamarátiť, ani ja s tebou a ty si krava a ty si ovca a ty sa daj vypchať a ty sa daj a ja na teba serem a ja na teba ešte viac. Mám na to reagovať. Prešov 1995 sídlisko 3. No toto je presne to, že ja som sa presne vedela vžiť do tej situácie. Úplne som si to vedela predstaviť, ak tam s kamoškou pubertálnou si nadávame tieto veci, ale že ja som sa snažila to aj tak čítať presne, že to bola jedna dlhá veta a vlastne ty to tak píšeš, že vlastne niekedy je tá veta aj na celú stranu, čo je extrémne fascinujúce. A ja som študovala masmediálne štúdia, kde tu mám aj spolužiačky. Si pamätáte, jak nás vyrúcili s FX-kom, keď sme čiarky písali? Lebo napísať akože správne čiarky, to si myslíte, že viete. Neviete. Nikto z vás nevie. Ani ja neviem, i keď sa živím robením jazykových korektúr, ale furt si musím čiarky overovať. V tejto knihe nie sú čiarky všetky tam, kde majú byť, ale viem o tom. A sú tam zlé kvôli tomu, že ja keď píšem, potrebujem, aby čítateľ to čítal tak, ako ja potrebujem, aby to čítal. To som teraz veľmi dobrú vetu povedala, ale chcem tým vlastne povedať, že ja dávam väčšinou čiarky akože správne, ale keď rytmus vety si žiada, aby to bolo udýchateľné v zmysle, že keď simulujem nejaký vnútorný monológ alebo nejaký prúd vedomia alebo proste nejakú akože ľudskú reč, ktorá prebieha v hlave alebo akože aj je verbalizovaná, tak potrebujem, aby mi ten rytmus sedel. Takže tam je o každej čiarke veľmi, veľmi dlho uvažované, že či je správne, či mi ten rytmus vety sedí. A zhodou okolností som načítavala ten text ako audioknihu, lebo ma uhúčali, lebo najprv robili to Česi v Ostrave a najprv chceli herečku, ktorá bola z Bratislavy, tak som im povedala, že to akože nemyslíte vážne, však to keď budete tie šarišské pasáže čítať, tá východňarov poráži, že to vôbec akože neprichádza to do úvahy. Tak potom vymysleli super vec, že nech si to načítam sama. Keď si taká mudrá. Hej, no a ja som povedala, že ja som to nikdy nerobila, že to nie je úplne dobrý nápad. A oni, nie, však na čítačkách čítaš a dobre to znie, že to má taký flow východňarský a toto. Ja že no tá, dobre, skúsim. A nepočula som to, neviem posúdiť, lebo sám u seba odmietam počúvať 5 hodín a ani 5 minút by som asi nezvládla, ale... A vidíš, že ľudia si dnes kúpili listok na teba. Tak ale teraz rozprávam, tak to mi mozog nebere, takže okay. Sa počúvam. Buď toto používam, alebo toto. Ale teda tam som dosť si ponadávala, že nie sú bodky. Že normálne, keby som to nepísala ja, tak tomu autorovi vynadám asi. Ale keďže z autorskej pozície si to môžem dovoliť, tak ja som si dýchovo dávala bodky na nejaké miesta. A potom som aj bola rada, že toto žiadnej herečke som neurobila, že by musela to akože udýchať s tými čiarkami. Takže, no áno, sú tam dlhé vety. No a mne z tohto úryvku, ktorý som prečítala, už som aj spomenula toho brata, ktorého som premenovala Tomáš, je to teda, že ako ty vnímaš to, že dve deti vlastne v rovnakej rodine dokážu mať úplne iný zážitok a inak vlastne sa vyvinia ich život, že napríklad to citlivejšie dieťa dopadne zle, že aj v tej knihe vlastne po otcovi alkoholikovi tá dcéra vlastne má problémy s alkoholom a ten syn vlastne dopadol v podstate veľmi dobre aj v tej knihe, to ty tak viackrát zhodnotí, že vlastne môj brat je vlastne dobrý človek, má super život, robí dobré veci, charitu podporuje, že ako je možné, že ja som taká ako keby porúchaná. Že ako si to ty vysvetľuješ? Neviem úplne ti povedať, že naozaj, že z čoho to môže prameniť, že jedno dieťa to tak akoby odfiltruje a druhé tým brutálne trpí. Ja tým, že som vyrastala s mojim bratom, ktorý je jeden zlatý človek, andeliček a on má takú plochu, v najlepšom zmysle plochu emocionalitu, že jeho proste veci nerozburávajú. A ja som vždycky bola na neho nahnevaná, tak ale s polosrandou som mu hovorila, že to ja som požrala všetku našu emocionalitu, bo som staršia a teraz ty si vďaka mne dobre žiješ. Ale myslím si, že je to aj tým, že asi sa bez ohľadu na to, že vyrastajú v jednej rodine dve deti, nerodia tie dve deti s rovnakými dispozíciami. Hej, že tá emocionalita je veľmi taký akože tenký ľad a niektorého dieťaťa, a to vidím akoby aj z okolia, hej, že nevychádzam len z toho, že ako ja mám skúsenosť,
že niektorého dieťaťa sa niektoré veci dotknú a druhé dieťa ich proste potlačí. Nie, že by sa ho nedotkli, ale nemá tú tendenciu sa v tom vrtať a zbytočne to rozoberať a zbytočne to analyzovať. Proste niečo si asi precíti a nechá to tak, hej, že to, ja to nazývam, že to sú takí zametači pod koberček, že vlastne preto, aby som sa uchránila, tak to radšej potlačím, hej, čo je podľa mňa úplne že normálna vec a takto seba zachovne funguje asi zdravý človek do nejakej miery a potom trošku taký porouchaný človek, ak som ja, tak bude chodiť na terapie do 40-ky, ale akože mne je fajne na svete. Dobre. Ďakujem, to si... A vlastne ty dosť si reklama na terapiu teraz, ale akože ja to vítam, lebo ja tiež inak verejne hovorím, že chodím na terapiu a podporujem ľudí v tom. Problém ale na Slovensku je ten, že nemáme dosť tých terapeutov, že toto je akože hlavne tu napríklad Prešov, že vieš, že keď terapia stojí 30-40 eur, tak ono to nie je až taká sranda úplne. Vôbec to nie je sranda. Jedna vec je, že nemáme dosť terapeutov, druhá vec je, že nie všetci sú kvalitní, to hovorím z vlastnej skúsenosti a tým vôbec nechcem povedať, že väčšina z nich nie je dobrá, lenže niektorí naozaj sú takí, že úplne ti nesadnú, niektorí nie sú až takí kompetentní a podľa mňa čím komplikovanejší pacient, tým si ťažšie hľada cestu k tomu človeku, ktorý mu porozumie, ku ktorému bude on cítiť dôveru. A ja to viem aj preto, že som akože prešla si niekoľkými, nechcem tým povedať, že nič som nerobila celý život, hej, len proste hľadala si terapeuta, ale mala som také horšie obdobia, keď som bola v psychiatrickej starostlivosti a tam je to vlastne o tom, že predpíšu ti lieky čau, hej, a podľa mňa to je veľmi nedostačujúce. Niekedy úplne vlastne zbytočné, ak tú terapiu neabsolvuješ. A potom som mala takú veľmi osvietenú psychiatričku. To vlastne bolo tak, že som tak prerývane chodila, nechodila, lepšie mi bolo, horšie mi bolo. A tá psychiatrička mi predpísala terapiu. A toto bolo podľa mňa úplne že najlepší krok, lebo tie lieky sú v podstate vec, ktorá závisí samozrejme od diagnózy, ale ktorá môže ti spôsobiť len to, že tebe furt čo je, ale akože až tak o tom nevieš. Že proste tie antidepresíva ti urobia. Hej. Ale tá terapka je podľa mňa zmysluplnejšia podstatne. A keď sa ti to v kombinácii nejako akože stretne, že aj ti dobre nasadia lieky, aj máš dobrého terapeuta, tak si myslím, že veľmi veľa ľuďom to dokáže proste v priebehu pár rokov, možno niektorým aj mesiacov, urobiť úplne že kvalitný život. Keď sú ochotní sa s tým konfrontovať. Lebo ďalšia vec je, že to som aj hovorila vlastne na začiatku, že nie každý, kto by mal chodiť na tú terapku, lebo prvý predpoklad toho, aby si išla na terapiu, je si uvedomiť, že cožka plánov, hej. A toto väčšinou je ten prvý krok, ku ktorému niektorí ľudia ani nedojdu, lebo to není pekné. Uvedomiť si aj vlastné nedostatky, uvedomiť si, že to není o tom, že celý svet mi ubližuje a strašne som ukrivdená a budem sa ľutovať a všetci za to môžu. Akože veľakrát je to o tom, že vlastne ja mám blbý prístup a môžem si sama za to, hej, že podľa mňa to je môj subjektívny názor, možno iní ľudia to majú inak, ale ja si myslím, že vyhovárať sa na zlé detstvo a otca alkoholika, tak to je legitimné, tak možno, že do 20-ky a potom už človek proste buď si s tým nejako poradí a rieši to a keď to nevie vyriešiť sám, tak proste ide na tú terapku, alebo sa bude do smrti vyhovárať, že zlé detstvo. Dobre, ty už si načrtla a vlastne sme tak vošli do toho duševného zdravia. Zásadná informácia, ktorú možno túto odstené publikum nevie, je, že aj si to poďme tak možno chronologicky nejak zaradiť, že ty si sa aj liečila na prednej hore na alkoholizmus. Bola si aj na psychiatrii kvôli tomu, že ti nebolo dobre a chcela si ukončiť svoj život. A bola ti aj diagnostikovaná hraničná porucha osobnosti. No a to je celkom akože veľa na jeden život podľa mňa. A to ešte o koľkých veciach nevieš, ale to nemusím o tom rozširovať teraz, ale to ani sa netýkajú týchto akože veci, ale vlastne si to povedala od konca. Od konca, dobre. Lebo, ono to bolo tak, že ja som vlastne od detstva sa cítila nejaká, veľmi to skratím, aby som tu zbytočne o tom netárala, ale cítila som sa nejaká taká, že iná a precitlivela a videla som, že reagujem oveľa emotívnejšie na podnety než druhí ľudia a dlhšie ich spracovávam a som proste, mám také sklony ako keby veľmi do takých prepadov ísť emočných a potom do takých akože veľkých výbuchov radosti.
0 a 100, hej? Nič medzi tým. Áno, presne. Ale zase, hej, bavíme sa tu o nejakých 90. rokoch. Ja som absolútne netušila, že čo mi je, čiže že toto môže byť nejaká diagnóza. Proste ja som sa len cítila divne, nevedela som nikomu vysvetliť, jak mi je a čo prežívam a tak. A proste len som mala pocit, že som čudná. To je môj pocit, ktorý ma sprevádzal asi tak presne do tej 20-ky a ale potom som... to si doma všimli, nie? No tak jasné, že si to všimli, tak akože keď decko má hysterické záchvaty, to si všimne rodič. OK, a mamka to nejak, rodičia to riešili, alebo... Áno, však ja som asi možno v 15 alebo tak plus minus začala mať problémy so spánkom. A mala som také nejaké, akože, neviem si to presne teraz už vybaviť, či to bolo, že som sa cítila depresívne, alebo že som len nevládala, proste nebolo mi dobre psychicky. A mamča samozrejme, hej, zobrala ma k obvodnej kvôli tomu spánku, ona mi predpísala akože psychiatra, nejaké lieky, neviem čo. Ale to bol presne akože toto, hej, že moja prvá skúsenosť s psychiatrom bola tak strašne negatívna a tak zraňujúca, lebo... Ja som mu niečo povedala, veľmi tak akože s dôverou a on to hneď potom vytrepal mame mojej. A akože chápem. Ale počkaj, veď to je nejaké tajomstvo lekárske. A neviem, lebo asi zákonný zastupca, keď nemáš 18, hej, asi môže povedať nejaké veci, ale nemusel ich tak do detailu, neviem. Mňa to proste strašne zranilo vtedy. Takže tam dôvera sa naštrhla. Hej, a úplne som sa vyblokla voči takým veciam, že proste, vieš, už 15 máš čo sama robiť so sebou, aj keď nemáš žiadnu diagnózu. Nie to ešte, keď si precitlivé decko a keď ešte psychiatr ti takéto urobí niečo. Takže potom som to dlho tak akože zase nejak, že však ja to zvládnem. A vlastne mne sa tak až v tých 26, keď som mala nejaký fakt veľmi akože brutálny emotívny skrat, lebo sa stali nejaké veci v mojom živote a to som si robila doktorát na Prešovskej univerzite a všetko akože išlo fajne a mala som proste úplne, že v podstate dobrý život a potom sa mi stala taká veľmi nepríjemná vec a mňa to úplne akože vyplo, zosypala som sa strašne. No a nejaký týždeň som nebola schopná vôbec stať z postele, to si pamätám doteraz, že to bolo akože úplne, že som sledovala iba také chumače prachu, jak sa mi po obývačke vaľajú a som nebola schopná normálne, že nič urobiť a pritom ja som veľmi čistotný človek a mňa také veci zvyčajne štvú, ale toto bolo pre mňa také, že mne to je jedno. A potom, lebo raz do týždňa som chodila odučiť ako doktorantka interna, tak ja som sa tak pozbierala, že idem sa osprchovať, idem odučiť. A keď som prišla do tej vane, som si uvedomila, že však ja nie som akože v stave ísť učiť, takže táto moja zodpovednosť akože aj napriek tomu stavu, v ktorom som bola, nejako akože vyhrávala, že ja tu teraz mám nejaký záväzok a musím ho ísť akože toto. A keď som si toto všetko uvedomila, že čo mne sa vlastne deje, tak som mala taký veľmi dobrý nápad, že idem skočiť z 8. poschodia. Aj som skoro už skočila, ale potom som si povedala, že Ježiš, však moja mama umre, keď to zrobím, však ja to nemôžem spraviť. No tak som zavolala, vygooglila som si akutné psychiatrické oddelenie, v Košiciach som bývala vtedy. Tak som tam zavolala a som sa úplne zrutila, že mám pocit, že mi šibe a pani zavolajte taxík, rýchlo príďte tu na akutné. No tak som tam prišla, tam som sa zrevala úplne a pani psychiatrička mi povedala, že si tu poležíte a ja normálne, že takto sa mi uľavilo, že výborne, tu si chcem presne poležať. No a nastavili mi dobré lieky, nejaké, myslím, že mesiac som tam bola na tom akutnom. Okay. A odchádzala som o 10 kg ľahšia, spokojná. Taká som bola z toho akože vytešená, že je jak fajne na tej psychiatrii. Wellness pobyt, hej? Áno, tak, ale doslova som mala taký pocit. No a potom akože som v podstate mala také, že raz horšie, raz lepšie obdobie. No a kedy ti diagnostikovali tú hraničnú to poruchu? Bolo tam, áno. Dobre, áno. Čiže už si dostala informáciu, že je mi niečo, volá sa to takto a dá sa s tým niečo robiť? V podstate áno, však ja som vlastne potom ostala v psychiatrickej starostlivosti, takže nejaké lieky som brala, ale akoby terapku som vtedy nemala ešte. A že sa s tým dá niečo robiť, tak začala som si sama študovať. Hej, že tam vtedy akože to nebolo nejak tak, že prepúšťame ťa z psychiatrie, potrebuješ terapiu, bolo to, že potrebuješ psychiatra, ktorý ti bude predpisovať lieky. A ja som strašne bola nespokojná s tým, že proste ja nerada do seba pkám lieky a mala som pocit, že mi to úplne tak akože utlmuje ten svet, není taký pekný, jak ja ho poznám. Že je taký strašne sivý a strašne nezaživný a že aj moje emócie, ktoré sú proste
strašne vybuchané hore dole, že ja ich mám vlastne rada, len ich potrebujem proste vedieť zregulovať, naučiť sa akože s nimi pracovať tak, aby celý ostatný svet okolo mňa nemusel byť toho svetkom, keď ja som úplne dole alebo úplne hore, ale že si to musím nejako sa naučiť spracovať vo vnútri. Dobre, a tá hraničná porucha osobnosti, nejak laicky nám to vieš vysvetliť? No... Je to, raz mi to jedna moja kamarátka, ktorá tiež mala túto diagnózu, popísala tak, že predstav si ty, čo máš zdravú kožu, že sa ťa niekto dotkne a predstav si, že máš tú kožu popálenú, že sa ťa niekto dotkne. Že ako to boli, hej, že proste to je rozdiel oproti človeku s normálnou emocionalitou a s tou hraničnou poruchou, že proste normálny človek má škálu emócií od 1 do 10 a dokáže cítiť aj teda od 0 do 10 a dokáže cítiť aj 5, aj 6, aj hocičo. Ja to mám, že mám to proste od 1 do 10, a buď to je 1, alebo to je 10 a nič medzi tým neexistuje proste. A keď je to, akože keď som dlhodobo na 5, že vlastne sa mi nedieje nič, to ako nepociťujem ako 5, ja to pociťujem ako najväčší brutál, že ja vlastne vôbec neviem, čo so sebou, lebo neviem tú emóciu akoby žiadnym smerom ani hore, ani dole nejako nasmerovať a tým pádom neviem zo seba dať tie svoje ako keby pocity, ktoré tam vo mne niekde sú von. Ale čo, si nervózna, si kričíš po ľuďoch, alebo ako, neviem, ako si to úplne že predstaviť. No a to však sa môžem práve dostať k tomu, že pre mňa toto bolo veľmi ako keby oslobodzujúce piť alkohol, ktorý mi urobil to také uvoľnenie, že som s týmto pocitom dokázala fungovať a že aj keď som mala tú 10, aj keď som mala tú 0, tak to bolo také veľmi intenzívne a vedela som si to v úvodzovkách poviem užiť. Aj ten najväčší prepad, aj tú najväčšiu eufóriu, hej, že proste ten alkohol ti urobí to, že prestane ti mozog analyzovať, lebo môj mozog veľmi nedokáže sám prestať. Takže ten alkohol ti spraví to, že ako keby prestaneš rozmýšľať a iba máš ten pocit. A pre mňa väčšinou tie samozrejme, že pozitívne pocity boli s tým spájané, alebo keď som bola v zlej nejakej negatívnom rozpoložení, tak ten alkohol mi to ešte prehlbil a som si mohla fajne zatrpieť. No. A takže... A môžeš piť alkohol, keď bereš lieky? Tak nie, neodporúča sa to, ale to hovorím o nejakej hlbokej minulosti teraz, hej, že vlastne... Aha, ale ty si z východu, takže vlastne sa nás to... Ale neviem, ja som tvrdý alkohol nikdy nezvykla piť, takže vlastne úplne nerozumiem tomuto žánru, ja som vinár, bola. A... Čiže teraz už vôbec si abstinent, co to povie, ako sa to povie? Teraz som abstinujúci alkoholik, myslím. Abstinujúci alkoholik, a ako dlho už nepiješ? Myslím, že rok a pol to bude za chvíľu. OK. No. Ale stále je to také, že ja sa úplne neviem stotožniť s tým, že si abstinujúci alkoholik? Nie, alebo... to mi akože nevadí, lebo ja som predtým, to sú také veľmi pekné škatulky, ktoré ja celkom akože mám rada, hej, že ja som predtým bola funkčná alkoholička, lebo normálne, že vieš pracovať, zarábáš, akože funguješ. Že si dáš vínko sem tam? Nie, že akože v mojom prípade, že si dám skoro každý deň vínko, lebo píšem, ja si to vlastne viem veľmi krásne obhájiť, môj mozog je zdatný konštruktor. Takže to tam veľmi dlho fungoval taký alibistický proste princíp, že však ja nepijem len tak, ja pijem, lebo tvorím a mne to proste otvára, akože tá inšpirácia, ktorú mám, tak vlastne to tak rýchlejšie vyjde a celé je to také, že som uvoľnená. Tak som hovorila o tých emóciách, že proste ten alkohol ti spraví to, že nepotrebuješ dumkať zbytočne nad 300 vecami, ale proste z teba len tak, že tie veci idú. Či už emócie, text a tak. Aha, lebo ja sa tak zamýšľam, že keď si dám 4-5 pohárov vína, že to sa dá písať, akože niečo príčetné? No a tu sa presne dostávame k tomu, že taký 1, 2, 3 poháre to sa ešte dá a potom, ale to už môj mozog nezobral do úvahy, už som zatvorila počítač, ale fľašku nie. Takže som si začala tak uvedomovať postupom času, že tak to asi nebude len také neškodné, dám si vínko ku písaniu, ale že asi mám problém. A trvalo mi to fakt akože niekoľko rokov, kým som si uvedomila, že toto není problém taký, že ja som funkčná alkoholička a občas si vypijem, to je, že proste na prednú horu čau, hej, buď tak, alebo sa o 5 rokov úplne, že dostanem do škaredých stavov. To tiež je také akože pre nás Slovákov, že priznať si, že mám problém s alkoholom, že fúha, že a to vlastne musí byť rozhodnutie tvoje vlastné a vedomé, že nemôže ťa niekto odviezť na prednú horu. Musíš sa tam ty sama Jasné. Zapísať. Ono akože, ja si ani nemyslím, že to má zmysel, keď to človek tak necíti sám, že to chce urobiť, tak on tam na tej prednej hore možno, že aj odtrpí si tie 3 mesiace, ktoré to liečenie trvá. Ale ja som tam naozaj mnoho prípadov zažila takých, že oni tam tie 3 mesiace naozaj že boli a abstinovali a prvá vec, keď odišli z prednej hory, tak sa zdrúzgali tak, že dovidenia. Čiže to není úplne o tom, že či ty dokážeš abstinovať 3 mesiace, lebo dokáže to asi každý, keď musí. Ale o tom nastavení hlavy to je.
A v mojom prípade to bolo tak, že ja keď som si povedala občas, že fíha, sa mi trošku dajak zvyšuje tá spotreba, hej, že niekedy som vypila fľašu vína, som bola opitá, ale ja som nikdy nebola ten typ alkoholika, čo sa váľa po zemi, hej. A akože nikdy to nebolo naozaj také, že som v nejakom poľutovania hodnom stave a grcam a proste niečo. Furt som si vedela tu nejako, že udržať takú dôstojnosť, hej, ale pretože pre mňa bolo strašujúci prípad môj otec, ktorý akože v poslednej fáze svojho života už pil akože normálne, že čuča a ja som si povedala, ja nikdy nebudem piť, toto je patoky zo spodných regálov, pre mňa toto bolo, vieš, akože určujúce, že ja si kúpem dobré vína v sklenených fľašiach, kvalitné. Takže piješ na úrovni, to je v poriadku. Áno, presne. A funkčná som v zmysle, však akože píšem, zarábam peniaze, korektúry robím, proste normálne som pracovala, hej, keď som bola triezva počas dňa. A nehovorím, že teraz som každý večer bola opitá, ale proste vypila som si aspoň deci. A keď som večer nepila, tak to bolo kvôli tomu, že mi bolo ešte zo včera nebárs dobre, no. A ja keď som si uvedomila, že už proste jedna fľaška mi v podstate nerobí ten stav, že sa cítim opito, tak som začala si uvedomovať, že to je trošku už alarmujúce. Že úplne sa ti zvyšuje tolerancia áno, na alkohol. Presne. Aha. A že to nie je veľmi dobré. Tak som si tak sama pre seba povedala, že tak ja budem teraz mesiac nepiť a však to je v pohode, to zvládnem. No a aj som 10 dní zvládla a presne potom som si dala deci vína a už to išlo, hej. A to som bola vtedy na Sicílii a vlastne, že prvý deň si dáš deci a druhý deň si dáš 3 deci a tretí deň si dáš fľašku a štvrtý deň som si kúpila letenku na Slovensko, že idem na Prednú horu, lebo som už pochopila, že to už nemôže takto ďalej ísť, lebo sa zase budem len klamať, že však 10 dní je super, že to je v pohode, že nie som alkoholička, ale ako keď som si to potom tak úprimne sama pred sebou vyhodnocovala, tak ja vlastne tých 10 dní som v podstate trpela. A akože, že nemôžem piť, hej, že proste nepila som, ale nebolo mi vôbec dobre, akože, hej, že nebola som z toho nejaká taká, že jak super som triezva a hlavne ja som až po Prednej hore pochopila, že za 10 dní človek, ktorý pije 20 rokov, absolútne nemá šancu vedieť, čo to je byť triezvy. To tak po 3 mesiacoch naozaj začneš akože chápať, že čo to je triezvosť. Ja rozmýšľam, že či teraz publikum sa zamýšľa nad tým, čo hovoríš a že či si niekto hovorí, že má problém s alkoholom. Nebudem sa vás to pýtať a nedvíhajte ruky. A mám také vedomosti, že 2 ľudia vďaka mne za to, že o tom rozprávam, išli na protialkoholické. Áno. OK. Tak inak to si hradíš sám? Nie, to ti poisťovňa prepláca a preto, a to som akože aj už vedela z tej prvej psychiatrie, na ktorej som bola pred tými neviem koľkými 14 rokmi, že tam boli na tom akutnom alkoholičky závislé na liekoch a tak, alebo len alkoholička, ale väčšinou tam ten diazepam bol. A oni normálne išli do Košic na akutné, presne vedeli, že v februári, lebo oni sa tam akože vydetoxujú a v marci ich pošlo na Prednú horu, keď bude miesto a v marci už je šumne na Prednej hore. A to bola Predná hora a Plešivec, psychiatria, to bola pre tie ženy akéby, že vysnená lokalita, kde chcete ísť na dovolenku. To oni normálne o tom rozprávali, akéby o Seychelloch proste. Že joj, a tam také pekné lesy, a tam bazén, a neviem čo. To je strašne akože zaujímavé. No inak moja svokra chodí na Prednú horu na dovolenku. No, lebo tam je nejaký hotel. Áno. Tiež tak chodia s kamoškami raz do roka na taký, neviem. Inak možno zisti. Krátko, veľmi krátko. Určite sa tam nechodia liečiť, ale určite si tam aj niečo vypijú, si tak myslím. Že Inak tak. Toto sa mi veľmi tiež páčilo, že hneď pár metrov v pešej dostupnosti pivovar. Aha. Taká karčma, asi myslím, že... No a teraz počkaj, ty si na Prednej hore a máš zakázané si kupovať alkohol, predpokladám? Tak nemáš úplne kde. Do krčmy no, ale keď môžeš... je tam karčma... Áno, ale do krčmy akože ideš na vlastnú zodpovednosť na čaj a to až po mesiaci tam môžeš ísť. Ono akože ani by si tam vlastne nemala ísť, ale máš vychádzku, keď máš dostatok červených bodíkov, jak v družine. Treba si nazbierať červené body, aby si mohla ísť na priepustku sama von. Ale to prvý mesiac akože nehrozí. A druhý Čo tam mesiac... s vami robia? Jo, super veci tam boli, úplne krásne. No, ale vlastne po tom mesiaci, keď už akože naozaj, že máš dostatok červených bodíkov, môžeš ísť na priepustku na 3 hodiny sa sama poprechádzať do lesa, alebo kde chceš. A tam číha na teba karčma teda. Ale ty samozrejme, že keď sa vrátiš z tej priepustky, tak musíš fúkať na vratnici a rozmyslíš si 2-krát, že či chceš nafúkať, lebo keď to sa stane, tak proste ťa okamžite vyhadzujú z liečenia. Čiže týmto spôsobom sa akože môžeš
odtiaľ odporúčať. Ale to môžeš aj na reverse, nemusíš proste sa... Ale si nepomôžeš tým vlastne, hej. Áno, že akože človek, ktorý tam je kvôli tomu, že tam chce byť, tak si myslím, že aj keby tam 28 krčiem bolo, tak proste vie, že tam je pre niečo. Hej, ale zároveň akože ja som nikdy takýto problém s alkoholom nemala zatiaľ, ale si viem predstaviť, že fakt, že ak si povedala, že človek, ktorý, ja neviem, 20-30 rokov pije aj v nejakej hladinke, že ono to za mesiac asi sa nedá úplne, že... Nie, lebo ja som vlastne prvý mesiac tam prežila úplne tak akože spokojne v tom zmysle, že ono to tam je také akvárium, hej, že ty si tam vlastne zavretá v nejakom bezpečnom prostredí, kde to neohrozujú žiadni akože ľudia, ktorí by ti núkali alkohol, hej. Tam vlastne v rámci tých skupinových terapií ako keby by si ani nemala rozprávať o tom pití v zmysle, že jak fajne, keď sme pili, hej, že tam sa riešili v podstate také nejaké naše často iné veci, v zmysle, že myslím si, že 99% ľudí, ak nie 100, tam bolo s tým, že ten alkoholizmus je dôsledok a nie príčina. Že sú to proste nejaké veci, ktoré my nemáme poriešené a ich zapíjame, hej. Čiže tam sa na tých skupinových terapkách hovoria akože rôzne veci, ale to není o tom, že ti tam niekto vzbudzuje chuť, hej, a máš tam proste cvičiť, máš tam nejaké prechádzky, neviem čo, proste programu je tam dosť. A večer do teba nadžabú lieky, takže zaspíš za 5 minút a ja som sa tam... nemáš ani kedy, hej? Vlastne. Nie, vôbec. Akože tam je to o tom, že veľa programu ti robia a ty sa vyčerpáš, akože aj, neviem, liste sme tam hrabali a tak. Čiže ja prvý mesiac, to tým chcem povedať, som ani úplne nezaznamenala, že by som akože mala čo ja viem, že absťak alebo dačo. Ja som si myslela práve, že oproti tomu, čo som tam videla, hej, čo ľudia majú za stavy, tak som si kladla otázku, že či vôbec tam som dobre, hej, že či naozaj som to potrebovala. Ale po mesiaci prišla taká šupa, že ja som myslela, že umrem. Normálne, že môj mozog po mesiaci zistil, že asi to myslím vážne a spanikáril takým spôsobom, že ja som normálne, že myslela, že proste z kože vyletím. Pre mňa proste v tej chvíli bolo iba, že fľaša vína reverse, nič iné, hej. A tým, že vlastne ten mesiac prebiehajú nejaké prednášky, kde nás pripravujú na to, že toto môže nastať a že čo máme vtedy robiť, hej, tam máš proste, že máš vypiť strašne veľa vody, máš tam akože nejaký pohyb vyvíjať, hej, že proste hore-dole po schodoch chodiť, dýchacie cvičenia, proste ty máš úplne, že presne vieš, že čo máš robiť, ale v tom momente ti to není veľmi platné. Čiže normálne úzkosť ťa chytila, hej? Brutálne to bolo, že normálne, že keby som tam nemala fakt takých zlatých spolupacientov, ktorí ma tam akože ratovali a normálne, že fakt to bola brutálna podpora. Ja nebyť toho, že oni tam fakt celý deň okolo mňa sedeli a ja som to mala takto hore-dole, hej, že ja som vypila 2 litre vody na šupu, prešlo ma to a o 3 minúty zase, hej, že ja som bola v totálnej panike, že pre Boha, môj život skončil, čo ja budem robiť, keď nebudem piť, čo mňa to vlastne vôbec nebaví, to čo je, prečo som si toto urobila, hej, a proste normálne, že sled brutálnych, akože devastačných myšlienok, že akože koniec života, proste, že to nechcem. Normálne sa vzbúrila moja hlava, že proste prečo som si toto urobila. Viete si predstaviť, že by ste nepili? Hej? OK, pýtam sa. A ty? Ja hej. Ty vole, jaká je múdra. Tak ale vieš, no predstaviť si to, teraz hovorím za seba, hej, že ja predstaviť si viem čokoľvek, aj že som Kubanka s krásnym zadkom. Hej. Akože ja tiež priznám sa, že ja si tiež rada dám z času na čas pohár vína proste, hej, že nebudem sa tváriť, že som panenka Maria a som v živote nepila, ale tiež asi by ma trošku skľúčilo, kebyže teraz mi niekto povie, že už v živote si nedáš prosečko. Tak ako... Toto no, že mňa ani možno... Vtedy to bola naozaj taká panika, že akože vyslovene išlo tam o alkohol, hej, že telo sa spamätalo, lebo ja som z nejakých však akože celkom zrejmých príčin začala tam strašne vyžierať v bufete KitKaty, čo som predtým vôbec skoro nejedla sladké. A tam samozrejme, že však ten cukor v alkohole je, nie, tak moje telo bolo zvyknuté na to. A ja zrazu som začala tam proste pchať do seba KitKaty a mi to ani akože nedochádzalo, nie? Však vlastne potom až po tom mesiaci som si uvedomila, že Ježišmária, že toto je akože fakt nejaký, že nahradíš si niečo, čo ti chýba niečím iným. No ale už keď 3 kilečka som pribrala, tak som si povedala, že to není cesta. A vtedy teda bola tá panika naozaj z toho, že už nebudem piť, ale potom, keď už som bola po prednej hore, povedzme, že pol roka, tak už začal oveľa väčší problém pre mňa byť tá definitívnosť. Vieš, že nemôžeš si dať. Že ja keď som si to postavila tak, že ja už nikdy v živote do smrti nesmiem si dať pohár vína, to pre mňa ako slobodomyselného človeka...
Lebo toto už áno... Už to tak nemám postavené, ale vtedy som to tak musela mať. Lebo ten akože prvý polrok, vlastne, že tie 3 mesiace na Prednej hore, ja som tam bola 2, presne preto, že už som cítila, že mám obmedzenú slobodu, že už tam ten 3. mesiac nevydržím, ale fakt som sa veľmi dôsledne pýtala samej seba, že či utekam a idem piť, alebo naozaj to zvládnem. Tak som si aj dôsledne odpovedala, že zvládnem, môžem odísť, tak som nakoniec išla na revers a aj som to zvládla, ale veľa sil ma to stalo, lebo ty sa musíš fakt cieľene vyhýbať veciam, ktoré predtým si považovala za normálne, typu, ja neviem, ísť niekam do divadla a potom s kamošmi do krčmy si posedieť, hej, a to ani nemuseli piť. To ide len o to, že ty si v nejakom krčmovom prostredí, ktoré ti automaticky spúšťa, že aha, tu majú víno a ja si ho nemôžem dať. Proste také miesta, akože nemôžeš navštevovať niekoľko prvých mesiacov, aspoň ja som teda sa vyhýbala tomu cieľene. A potom mi to tak pomaly odchádzalo, hej, že akože už som to nemala tak nastavené, že nemôžeš a už sa mi to preklopilo do môžeš, ale nechceš. A toto mi začalo v istom bode fungovať. Že ja to teraz mám aj tak v hlave nastavené, že ja si kľudne môžem dať, ale nepotrebujem. Možno nastane chvíľa, keď začnem potrebovať a to neviem, jak budem riešiť, ale momentálne... A myslíš, že by si do toho zase spadla? No, vieš, to je také... Každý alkoholik ti povie, že nie, možno nie, však ja viem, tak kontrolované pitie sa tomu hovorí. Kontrolované pitie. Áno, a to je sen každého alkoholika, až na to, že to zo 100%, možno keď 1% to zvládne kontrolovanie piť, tak že asi aj veľa som povedala. Hej, keď... Áno, že neverím úprimne tomu, že keby som si zajtra dala deci, takže by to bolo posledné v mojom živote. Ale druhá vec je, že podľa mňa človek, ktorý chce piť, tak si nájde 100 008 dôvodov, prečo je to v pohode. Však jasné. Takže... Hej. Dobre, a hovoríme o tej terapii. Tá terapia má vplyv na tvoju tvorbu, lebo stále sa... Teraz sme sa rozprávali o Ivane, ktorá mala nejaké osobné problémy, ale ty si úspešná spisovateľka. Má terapia a alkohol, ktorý si pila niekedy, že akože afektovalo to tvoju tvorbu, že máš pocit, že si písala lepšie, keď si pila napríklad? Ja nemám taký pocit, ja to viem úplne 100% proste, je to tak. A je to tak preto, že akože tá terapia to je jedna vec, hej, že ty tým, že sa nejako sterapeutizuješ v zmysle nejaké traumy si poriešiš a takéto veci, alebo proste len sa porozprávaš s tým terapeutom a zistíš o sebe niečo, nejaké, neviem, proste, že spracuješ nejaké veci, tak to ti potom spraví vlastne to, že môžeš o tých veciach hovoriť z odstupu. Že už ťa nebolia napríklad tie témy, hej, a ja keď teraz vlastne mám rozpísanú knihu o alkoholizme, no tak proste predtým by som ju nepísala, hej, ale teraz už mám od toho odstup, už akože som za tým, tak už to vidím z odstupu. A to sa týka, neviem, aj traum z detstva, aj proste barz čoho, hej, čiže ty ako môžeš písať ako terapiu v zmysle, hej, že nepíšeš si denníček, ale píšeš proste prozaický text a vieš o tom, že to je prozaický text, ale píšeš tam veci, ktoré potrebuješ zo seba vypľuť. A to som aj robila vlastne predtým. A táto knižka už je taká, akože ja ju rada nazývam sterapeutizovaná, že už to proste vidíš z odstupu. No lenže ten alkohol bol prítomný stále a to ti presne urobí tú službu, že vlastne ty sa uvoľníš a vyliezajú z teba veci, ktoré by za triezva sa asi úplne až tak nedali sformulovať. Že je to také... Ja to proste neviem k ničomu inému prirovnať, ale to je veľmi špecifický stav, ktorý zažívaš. Že už akože ten proces písania samotný je pre teba taký katarzný, že ako keby ide úplne to celé mimo teba, že ty si vlastne mimo teba v zmysle, že ty si nejaké médium, cez ktoré prechádza ten text a ty ho vypľúvaš. A ja som mala proste také záchvaty, že 5 hodín som bola schopná písať a iba sa ten text rínul zo mňa, hej. A samozrejme, že potom v triezvosti už robíš redakciu tomu textu, dávaš preč balasty, dávaš preč glupociny a niektoré aj pekné veci, ale akože neúplne dobre napísané a tak, hej. Čiže už to je tá kontrola a tá práca na tom texte, taká akože dôsledná redakčná. Ale v triezvom stave to absolútne proste není podľa mňa ani možné, aby sa z teba vyrínul ten text týmto spôsobom, lebo sa kontroluješ. A ja tým, že ešte vlastne si strašne akoby dávam pozor na tie veci, lebo však tie korektúry a moje vzdelanie, hej. Aby si čo na hanbu nebola? Nie, ale akože moja hlava vyhodnocuje, že ja proste už tú vetu musím napísať tak, aby tie čerky už tam boli správne. Kdežto keď som pila, tak som to písala tak, že to len proste som buchala, vieš, akože vôbec som neriešila niekedy ani interpunkcie, diakritiky, že kašlem na to, proste vylieza zo mňa niečo, hej. A teraz akože, keď si sadnem triezva k tomu písaniu, tak je to také, že píšem veľmi kontrolovane. A ja si akoby nemyslím, že ten výsledok je nejako iný v tom zmysle, že by som písala horšie,
vôbec nie, ale ten stav, v ktorom píšem, je absolútne nezaujímavý pre mňa. Tak čo teraz s tým? Tak budem musieť proste buď nezaujímavé stavy nejak prekusnúť, alebo nepísať. Tak to sú len dve možnosti. Aha. A čo by si inak robila iné, keby si nebola spisovateľka? Ja by som mala na Sardinii domček a záhradku. Tam by som v niektorých izbách ubytovávala ľudí, tak za nejaké normálne penieži. A na záhradke by som pestovala zeleninu, z tej by som varila pre tých ľudí. Aby som chodila sa prechádzať veľa po pláži a potom by som počúvala opery večer a maľovala obrazy. To je pekná predstava. Vidíš? No, lebo... Myslím, že to tak aj dopadne vzhľadom na to, jak to tu vyzerá na Slovensku. Ideme sa k tomu prirodzene dostať. Ja ešte poviem, že ja som si prečítala po tej babičke Eclectic Bastard, čo je vlastne taký poviedkový komiks. A to sú príbehy dnešných 30-ročných ľudí, ktorí sa snažia nejak akože prežiť v tejto dobe, hej. A nejde im to, hej, čo som čítala veľmi. Dosť sú takí všelijakí. Kadejako to tam dopadne, hej, rozvod, práca v korporáte, výpoved, lebo som zistila, že toto vôbec není pre mňa. No a posledná pasáž je v tom, ako tá hlavná hrdinka vlastne ide do jak sa to volá? Santiago de Compostela. Santiago de Compostela. A teraz toto je tvoja autobiografická časť, že ty si tú cestu naozaj prešla, hej, že 350 km, či koľko to tam je? 306. Časť cesty. Ty kokos je jak? Akože fakty mi vôbec nesedia z týchto kníh. Ja neviem, čo to je, čo sa mi tu deje. Lebo knižky to není môj život, to je proste knižka. Aha, okej, dobre. No tak počkaj. Nie všetko je pravda, Miška, co no tam píšem. Dobre, ale vlastne, ale prešla si to ty. A otázka na teba je, že či si sa naozaj cítila taká, akože neviem, znovu zrodená, lebo akože ja po toľkých kilometroch, ja neznám, jediné, čo by mi došlo, by boli nadávky. Bolo to u teba tak, že normálne osvietená Ivana, nová Ivana prišla úplne? No, neviem na to jednoznačne odpovedať, lebo čo to je nová osvietená Ivana, to ja si neviem úplne akoby teraz... Splnilo to účel? Ani to ti neviem povedať. Ježiš, blbé otázky nezdávam. Nie. Ja som tam nešla so žiadnym cieľom v zmysle, potrebujem sa tu teraz obrodiť. Išla som tam kvôli tomu, že už niekoľko rokov predtým som nad tým rozmýšľala. A mala som také nejaké stále akože obavy, hej, že to nezvládnem, že to predsa len není úplne také komfortné spať tam s cudzými ľuďmi, lebo ty si môžeš platiť aj akože drahé ubytka, v ktorých si sama, hej, ale to podľa mňa sa veľmi ukrasuješ o jeden aspekt tej cesty a to je ten diskomfort, hej, ktorý má nejakú zmysluplnosť počas tej cesty, čo som vlastne v tomto zmysle to splnilo účel, lebo ja keď som sa vrátila, tak ja som sa nikdy v živote, bo ja som šetrné dievča, ale vtedy som sa 45 minút sprchovala. To normálne som si stopla, lebo ja som bola taká šťastná, že konečne som vo vlastnej sprche, a to ani nebola vlastná, to bol prenajatý byt, ale i tak som mala pocit, že po tom, čo ja som tam zažila za špinavé, hnusné, ríňavé sprchy, takže ja normálne, že keby nič iné mi tá cesta nedala, len vedomie, že existuje nejaká vlastná sprcha, kde sa cítiš dobre, tak to mi úplne stačí. A plus vlastný vankúš a všetky také elementárne veci, ktoré ťa obklopujú, hej, každý deň asi prestávaš uvedomovať ich hodnotu vo svojom živote, hej, že jasné, že môžeš aj doma na gauči prísť na to, že dzeci v Afrike možno nemajú ani vankúš, ale ti to vtedy také nepríde, keď ty ho máš každodenne pod hlavou, hej. Ale keď ideš na 3 týždne niekde, kde spíš proste na svetri a do štipu ťa ploštice a celé proste nohy máš od otlakov a je to úplne že hrozné, tak tam si uvedomíš, že aké to je fajn mať vlastný vankúš, kde ti nikto nechrape cudzí, nesmrdia tam ľudia v tvojej domácnosti a podobne. Takže tam sa mi veľmi tak ako keby podarilo precítiť tú peknotu môjho bytia v zmysle takých úplne najobyčajnejších vecí. A ďalšia vec je, že ja som tam zistila jednu úžasnú vec a to je, že jak som pred chvíľou hovorila, že môj mozog kuse šrotuje a že veľmi ťažko ho zastaviť. Ja napríklad, keď skúšam meditovať, tak vydržím asi 3 sekundy a potom už začnem mať zase nejaké myšlenky a potom som iba nasrata. Že proste meditácia má ťa ukľudniť a mňa to vytača, že neviem meditovať. A ja to tak mám inak. Ja som sa už niekoľkých ľudí pýtala, že čo robím zle, lebo ja sa stále skúšam meditovať, ale mne to nejde a ja som z toho len nasrata a také boli, že ráno, hej, proste ty teda dnes si matka, nemáš tu úplne skúsenosť. Proste som si povedala, že ráno pôjdem meditovať, aby som mala pekný deň s dieťaťom. Prvých 10 minút a už vreščím. A ja hovorím,
akože som dačo nepochopila, alebo čo robím zle? Nie, ja si myslím, že si potrebuješ iba nájsť iný spôsob meditácie a to je vlastne to, čo som chcela tým povedať, že pre mňa to bolo, zistila som v pokročilom veku, že je to chôdza. Že vlastne hodinu možno, povedzme, keď som kráčala, tak som ešte stále si išla. A potom som sa v jednom bode vlastne tak nejak, že sama som sa našla v tom, že však ja nerozmýšľam. A ten upokojujúci pohyb, jedna nožka, druhá nožka, vlastne zrazu ma tak ako keby, že ukľunil do tej miery, že moja hlava sa vypla a ja som úplne nadšene proste s týmto poznatkom chodila jak šalená, lebo mi to hrozne páčilo, že mám vypnutý mozog a že ten vlastne tak akože takýto ukolébavý pohyb je veľmi pre mňa príjemný. A potom, keď som došla, už to je posledná vlastne štácia ešte za Kompostelou, to je taký, že najzápadnejší bod, aj keď vlastne technicky vraj není úplne v Európe, tak to je Finisterre alebo Fisterra. No a tam som došla, tam je taký majak, hej, a to je úplne, že posledný bod tej cesty, keď tam chceš dojsť. No a potom som mala naplánovaný, že deň, že budem proste iba sedieť tak, kde na káve tam v tej dzedzine. No a ja normálne som sa ráno zobudila a som si povedala, že ja sa idem prejsť. Ale máš svalovku brutálnu, nohy otlačené, všetko, že akože každý pohyb ťa bolí, ale ja už som akože tak bola strašne namotaná na to, že musím kráčať veľa, že som išla pešo k tomu majaku, neviem koľko to je úplne kilometrov, tam aj naspäť a mne bolo málo. Ja som bola nespokojná, že no a teraz co? Ja stále hľadám tú motiváciu, pre ktorú by som išla pešo 300 km, aj keď si to krásne si to opísala, ale čo znamená eclectic bastard? Ja som presvedčená, že ja som proste cigánka, alebo taká andalúzska cigánka, myslím si. Podľa mňa mám takého nejakého predka, lebo v našej rodine je nejaký jeden stratený dzedo, a podľa mňa on bol andalúzsky cigán. Prečo andalúzsky cigán? Neviem, lebo ja to tak cítim vnútorne. A som sa raz zobudila s tým, že ja musím ísť do Andalúzie, sa mi snívalo a potom som tam išla a som zistila, že to je môj domov. Takže niečo asi také proste ma tam ťahá. A pre mňa táto andalúzska cigančina je niečo, čo je proste eklektické v zmysle, že všetko so všetkým pokombinované, ale vyzerá to dobre. A to je presne, to som ja aj zvonku, aj znútra. Som chcela povedať, že na pár fotkách som ťa videla a mala si teda všetky farby. No áno, ale to je presne také, že pre mňa je to taká akože hranica, hej, estetická, že presne na nej sa potrebujem nachádzať. Lenže táto hranica pre väčšinu normálnych ľudí je už ťažko nad hranicou, hej. Takže dneska som veľmi... No čudujem sa, že ťa dnes vidím takto, lebo ja som kvôli tebe išla do akože takéhoto outfitu, že Ivana príde jak papagaj a Ivana prišla... Mám aj také dni. Dneska som sa tak cítila, že však dobre vyzerám, co budem na seba vešať glupociny. Dobre, však OK, sme sa mohli toto dohodnúť. Nie, teraz úplne vážne. Ja si myslím, že tieto náušničky opuncie, ktoré zbožňujem, a mám ich úplne že najradšej, mám ich zo Sicílie, takže tie náušničky ti nahradia aj make-up, aj oblečenie, že to je proste úplne že taká vec, že keď sa cítim, že ma není vidno, tak si dám len tieto náušnice. A ja ešte by som chcela teraz pochváliť Dominiku Gulden. Kde si, Dominika? Kde si? Ja ťa vôbec nevidím tam, lebo tie svetla mi svietia do očí. Aha. Dominika nechce, aby sme ju videli. Dominika Gulden, teraz ti poviem príbeh, hej, že Dominika Gulden venovala Ivke náhrdelník. Ivka sa z toho skoro pototo a vzadu mi hovorí, že videla na storke, že ja som dala náušnice, ktoré mám tiež od Dominiky Gulden a že si chcela od teba niečo kúpiť, si predstav. Aj stále chcem, neodchádzaj. Takže neskôr ti pošlem faktúru za to, že som niekoho influencla. No, ale iné som chcela teraz, že ja sa opýtam otázku, na ktorú ja viem odpoveď, lebo sme kamošky na Facebooku a čítala som tvoje posledné statusy, ale publikum nie je také privilegované, takže oni netušia, o čo ide. Takže ja najprv zacitujem a potom položím tú otázku. Ale to, čo zacitujem, asi budú vedieť, že aká je odpoveď. Hej? No ale. Nikto príčetný sa na Slovensku nechce stať spisovateľom, aby zarobil veľké prachy, iste ani ja. A iste, že teraz kvôli tomu
Ani kvôli ničomu neprestanem písať, akurát neviem, kedy to budem robiť popri práci v gastre alebo prostitúcii, lebo to sú tie možnosti obživy, ktoré mi teraz ako úspešnej spisovateľke ostávajú. A môžem vám zodpovedne povedať, že ktorúkoľvek si vyberiem, určite ju nebudem prevádzkovať v tejto podžubanej krajine, ktorej aktuálnu kondíciu odmietam legitimizovať tým, že v nej budem žiť. Neviem, prečo si inak to gastro a prostitúciu vybrala, lebo vraj Lidl je zamestnávateľ roka. Ale ja neviem, že či v Portugalsku majú Lidl. Aha, že ty to chceš robiť v Portugalsku. Alebo v Španielsku, tak kde je ceplo v zime. Ale inak som si len všimla, že ak si pekne zdôraznila to počúbanej, ešte s takým fajným východňarským prízvukom. Bolo to počuť. Áno, ja stále, keď som v Prešove, ja sa prepnem do východňarského prízvuku a strašne to mám rada. Počuť na mne, že som z Prešova? Dobre. A ja si spomínam, jak som začala bývať v Košiciach a som iba otvorila ústa po 3 slovách. Ty si z Prešova? Ale akože oni inak zaintonovali to, než ja teraz. Oni tak inak. No áno. A boli tam aj teda čísla, tak ja poviem aj tie čísla, lebo podľa mňa ľudia vôbec nemajú šajnu ako to v tomto akože spisovateľskom biznise, to je prísilné slovo, ale povedzme, že vlastne za minulý rok 2024 si predala, teda tvoje knihy sa predali spolu za 33 732 eur a ty z toho máš 1500. Kde je... Ty kokos, no, dobre ste počuli. Preto Ivana musí chodiť robiť čašničku alebo prostitútku. Kde sú to tie penieži? No, začnem od konca. Ja akože nemám problém fyzicky makať, pracovať proste manuálne. Robila som to od 15 rokov, kľudne by som to robila aj teraz, ale ja už aj tým, že som fakt veľa rokov chodila ako psychologičke, som konečne asi tak pred 2 rokmi začala naozaj vnímať svoju sebahodnotu a nebolo to také, že sa veľmi proste snažím akože samu seba presvedčiť, že ju vnímam, ale teraz ju už naozaj vnímam a mne to proste príde absolútne trapné a absurdné, aby som ja po 12 rokoch, keď dostávam literárne ceny, išla naozaj pracovať takde do karčmy. Pritom nemám s tým naozaj problém v tom zmysle, akoby, že pre mňa to není žiadna podradná robota. Ale ide o to, že ja teraz naozaj zistujem, že strašne málo ľudí rozumie tomu, jak to funguje a to sa netýka iba knižného biznisu, prepitujem, ale to sa týka v podstate akékoľvek oblasti kultúry, hej, že tvorca má najmenej. Veľmi ma to irituje, hlavne v poslednom čase, keďže Fond na podporu umenia je tu na to, aby podporoval umenie, ale proste podporuje absurdné veci a likviduje ľudí, ktorí tvoria proste, lebo musia, lebo od šerdečka, lebo mohli by sme tu proste 100 hodín o tomto rozprávať. Každopádne je to o tom, že moja kniha proste živí distribútora, živí knihkupca a živí vydavateľa a ja som úplne na chvoste a mám z tej knihy 9%, opakujem 9%. Čo ešte mi naozaj neváha povedať vydavateľ, a to není, že môj vydavateľ, to je akýkoľvek vydavateľ, to keď nie som autor, ktorý predáva 50 000 náklady, čo na Slovensku, akože môžete si pogoogliť, že kto to sú. Rozhodne to nie je ten typ literatúry, ktorú píšem ja. A rozhodne tie tituly nezískavajú žiadne ceny literárne, hej. Čiže ja vzhľadom na to, aký typ literatúry píšem, keď predám 5000 kusov, čo sa už stalo medzičasom, tak to je proste, že bestseller, hej. Ale tam vlastne to pre mňa neznamená absolútne nič, lebo z toho mám vlastne úplne že mizerné percentá a akýkoľvek vydavateľ akože povie, že však takto je systém nastavený, tak toto je. Ako nakoniec však tie statusy, aby som toto zbytočne nerozvíjala, sú verejne, takže kto chce vidieť, si prečíta. Prečítajte si ich. Áno, no. a vlastne proste pointa príbehu je, že jednoducho ľudia o tom nevedia a často mi hovorí hocikto akože na čítačke alebo proste kdekoľvek, že ja si to kúpim, ja ťa podporím, no lenže realita je taká, že vôbec to nepodporuje mňa. A mňa to akože úplne že bytostne vytača, že proste to takto funguje a ten fond by mal suplovať vlastne to, že aj človek, ktorý akože naozaj 3 roky sedí, aby vysadal knižku, dostane za to hovno v podstate, tak to štipendium je na to, aby ten tvorca sa nejako uživil, hej. No a tebe vlastne že prečo to tu riešime, tak minulý týždeň ti prišlo rozhodnutie z Fondu na podporu umenia, ja zacitujem, rada sa rozhodla žiadosť nepodporiť z dôvodu nedostatočnej umeleckej kvality projektu v kontexte ostatných predložených žiadostí. No a teraz vysvetlím.
Rada je niekoľko, nemám pekné slovo na nich, tak poviem osôb, ktoré sa absolútne nevyznajú vôbec, že v ničom, čo sa kultúry týka. A doteraz ten fond fungoval tak, že boli odborné komisie na divadlo, na hudbu, na literatúru a tak ďalej. A tieto odborné komisie rozhodovali, či pridelia alebo nepridelia tomu žiadateľovi peniaze. Teraz sa stalo to, že odborné komisie rozhodnú a rada mení. A nemení podľa kvality, pretože mne teda, to ešte tam je veta, ktorú predtým som tam mala uvedenú, že rozhodla sa táto rada zmeniť rozhodnutie odbornej komisie, čo znamená, že komisia mi peniaze pridelila a tuto zo pár pajacov sa rozhodlo, že nie a není to vôbec kvôli tomu, že by z roka na rok poklesla kvalita ani mojej tvorby, lebo dajme tomu, keby som bola jedna, ale takých ľudí, či už z divadla, alebo aj vydavateľstiev, alebo autorov je tam proste milión, ktorí neboli podporení a nie je to kvôli tomu, že asi toľkým ľuďom zrazu, neviem, proste poklesla kvalita tvorby. Je to o tom, že niektorí ľudia, napríklad ja, si otvárajú nahlas papuľu a není to úplne komfortné kritizovať ľudí, ktorí by ti potom mali dať z peňaží. Takže samozrejme, že ti ich nedajú, s čím som vlastne rátala, ale absolútne, že ma to vytača proste z princípu, lebo takto to nemá fungovať a je to úplne nechutné, že to takto funguje. No, lebo ty si za knihu Babička dostala vlastne ocenenie nadácie Tatra banky, čo je... To ešte keď som mala talent minulého roku. Áno, teraz už nemáš. A aj Anasoft Litera, čo vlastne keď sme spolu komunikovali, tak alebo ty si mi tuším písala, že dopíš tam prosím ťa Anasoft Litera, lebo to je, že oveľa ako váženejšie ocenenie, to je čo ako, že Oscar medzi... Nemyslím to tak, že vážnejšie v zmysle nejaké ako keby, že kvality, ale to je len za literatúru ocenenie Anasoft Litera a cena Tatra banky, teda nadácie Tatra banky za umenie, tam je niekoľko oblastí, máš tam divadlo, design, hudbu, dobre. Hej. Takže literatúra je len jedna z vecí. Dobre, čiže ocenená autorka má nedostatočnú kvalitu umeleckú. A čo sa s tebou stalo, že toho roku si netalentovaná? Vieš čo, tak neviem ti úplne odpovedať, lebo tú časť textu, ktorú som tam posielala, som ešte písala, keď som pila, takže to určite musí byť dobre. Takže viacero takých nepríjemných faktorov sa tam, hej... Ja tam presne ti môžem aj menovať nepríjemné faktory, ale nebudem to robiť. Viete si všetci prečítať na mojom Facebooku a budem nepríjemné faktory menovať ďalej. Uh-huh. Lebo toto není naozaj vec, ktorá sa dotýka iba mňa. A ja práve preto som akože o tomto rozprávala. Súd si vedomá toho, že si proste podpiľujem konár pod sebou, keď to kritizujem predtým, než prebehli vyhodnocovanie našich literárnych žiadostí. Takže keby som strategicky rozmýšľala, tak čuším ako vož pod chrastou, ale mne by svedomie nedalo čušať ako vož pod chrastou len preto, aby som dostala od nejakých ľudí, ktorých si absolútne nevážim, peniaze, lebo ja som v podstate tú žiadosť dala vlastne len tak akože uvidíme, čo bude a som strašne zvedavá, že čo mi tam napíšu za formulku. Ale oni normálne trapoši už tam dávajú iba, že CTRL-V a dávajú tú istú vetu, lebo ešte keď divadla mne podávali, tak ešte tam si vymýšľali také zaujímavejšie veci, že žiadateľ bol bohato podporený v minulosti. Tak, bohato? Veľmi krásne, lebo však to je super, nie? Že divadlo bolo v minulosti, toho roku už nemusí byť. Potom tam boli ešte také úplne, že klenoty, že nie sú tieto, akože, nie sú tam, nie je tam súlad s tradičnými hodnotami, alebo takéto niečo. Mm-hmm. Ale to je také, že vieš, že toto je úplne, že tuto nájdete najtradičnejšie hodnoty, aké kedy boli podľa mňa v Slovensku a ktoré trvajú a ešte budú veľmi dlho trvať, takže celkom také smutné, že vlastne toto tí ľudia nepodporili. A čo je riešenie tej situácie? Že čo vy, spisovatelia alebo kultúrna obec? Alebo dobre, teraz sa poďme baviť o tých knihách. Čiže vlastne my ti nevieme pomôcť tak, že si kúpime tvoju knižku, lebo sme čuli, že z toho nedostaneš penieži. Čo my vieme urobiť? Dostaneme ale málo, no ja som teraz... Tak prepýtujem 5 centov, ti môžem poslať, vieš, ako z jednej knihy. Ja som teraz si na svojom Facebooku urobila také, že kto chce, aj sú tu aj prítomní v tejto miestnosti ľudia, ktorí zareagovali a naozaj mi poslali peniaze, že keď chcete mi dať dar na písanie, na to, aby som mohla písať a nebudem sa musieť, dajme tomu 2, 3, 4 mesiace starať o to, že čo do huby, tak mi to môžete poslať, ale nemám vám v tejto chvíli čo predať, pretože nemám knižku napísanú. A
toto je asi vlastne vec, ktorú robím ani nie tak kvôli tomu, že by som teraz strašne potrebovala extrémne z ľudí vycúcať z penieží, ale proste z princípu preto, že normálne chcem tým čurákom ukázať, že nás proste nezlikvidujú. To tak nefunguje. Inak ja rozmýšľam, že keď to dám na YouTube, že ako veľmi rýchlo ma zablokujú. Potom už aj ja budem vám písať číslo účtu. Čo, možno, že ti úplne stačí, iba že tam budem ja a bez ohľadu na to, čo rozprávam, sa blokujú. Ale toto je to, že vieš, že presne teraz to funguje, že presne ak mi dneska moja zlatá kamarátka Pola Sejková napísala, že čo si dnes robíme sami, to nebudeme mať. A je to tak, že tá podpora teraz funguje, akože tiež keď nedali divadlám, tak jasné, ja nie som na tom akože bohu jak s peniazmi, ale proste mám srdcovečku divadlo Stoka. A keď mali nejakú kampaň na Doniu, hej, tak proste dala som im, koľko som mohla, hej. Akože tiež podporujem ostatných ľudí solidárne a keby som teraz, ja neviem, proste vyzbierala 50 000, tak sa rozdelím s inými ľuďmi, hej, len proste to není úplne reálne to takto robiť, ale mne sa to akože fakt páči, že v istom zmysle to proste tú citlivú časť našej populácie, našej krajiny proste tak zomkne, hej, a že sú ľudia k sebe proste zlatší a lepší a ja sa normálne, že dojímam, hej, že vôbec to není o tom, že či proste vyzberám milióny, ale že mňa fakt dojíma, že koľko ľudí mi proste fakt poslalo peniaze, to je úplne jedno koľko, vieš, ale že dáva mi to proste vieru v to, že tieto špiny proste nemôžu vyhrať. Hej, a ja som väčšina idealistka, tak ja sa odmietam zmieriť s tým, že tu by mal nastať stav, že zlo proste vyhrá. Akože nechcem tomu veriť a stále si myslím, že keď ešte budú existovať dobrí, normálni, citliví, dobrosrdeční, prajní ľudia, tak sa to proste nemôže stať. Tak ja len pripomeniem, že na košickú neonatológiu sme sa vyzberali 350 000. Koľko tam sme poslali? Nejakých vyše 300 000, takže mne to tiež dáva takú nádej, že teda akože nie sme tu všetci glupí. Nie, rozhodne nie, ale ja akože vieš, že to proste ľudia, ktorí majú radi to umenie, nemajú suplovať to... Nemajú, áno, ani to zdravotníctvo, ani to školstvo, presne, ani, hej, akože to je môžeme proste, sa baviť úplne, hej, ja hovorím vlastne o týchto veciach, lebo akože ich poznám zblízka, ale samozrejme presne tak, ako hovoríš, hej, že ono je to celé proste strašne absurdné a presne tak, ako teraz... pár ľudí tu akože udivene zhyklo, keď sme povedali to, že jak funguje vlastne predaj kníh. Podľa mňa mnoho našich spoluobčanov by udivene hýkalo, keby im niekto po lopate vysvetlil, že čo sa tu deje. Lebo proste teraz som videla v trafike človeka, predo mnou stal v rade, ktorý povedal úplne, že všetky žreby, aké existujú lotérie, potom ešte Kenot Zešec a potom 2 Davidovky červené. Jak chceš od takého pána, aby sa zamýšľal nad tým, čo sa tu deje v tejto krajine? Proste on je rád, že sebe zakúri, postíra žreby, kúkne sebe nejaký, neznám co, šport v telke, hej, a proste that's it. Ako prečo by mal rozmýšľať nad tým, že čo sa tu deje? Lenže problém je v tom, že tu sa nerozpráva, nechcem to vôbec dehonestujúco povedať, ale tu sa poviem jednoduchým ľuďom, čo vôbec nemyslím hodnotiacou, myslím to proste tak, jak to je. A je to úplne v poriadku, keď je človek jednoduchý. Ja by som takedy strašne chcela byť glúpa napríklad, lebo je to ťažké žiť, keď už proste rozmýšľaš, oveľa ťažšie, ale ako oni nebudú ti čítať enko a sa zamýšľať nad tým, čo tam je napísané. Radšej si budú čítať konšpirácie proste na internetoch. Hej, lebo vieš, tí ľudia majú radi jednoduché ako keby riešenia na zložité problémy, ale to sa tak ako nefunguje to úplne. Dobre, čiže čo my môžeme urobiť pre vás, čiže, lebo toto je taký, že tvoj prípad, o ktorom sa tu bavíme, teraz sa tu ľudia dozvedeli, si ťa možno nájdu na Facebooku, pošlú ti, hej, nejaké euro, ale toto nie je vlastne udržateľné. Vy, spisovatelia, sa nemôžete nejak, ja neviem, urobiť, že spolok nastratých spisovateľov a urobiť s tým systémom niečo, alebo... Neviem, lebo onoho času, to už fakt bolo roky dozadu, si spomínam, že Zuzka Keplová mala takú ambíciu urobiť, že družstvo slovenských spisovateľov. Neviem úplne ani na čom to stroskotalo, ani že čo sa s tým vlastne potom nejak dialo, lebo ja som vtedy bola ešte úplne, že absolútne som nerozumela veciam a nejak som sa nad tým aj nezamýšľala, lebo som riešila asi nejaké pravdepodobne interné svoje problémy. Takže ja úplne ti neviem na túto otázku odpovedať, ale môžem ti teda povedať, že nad tým rozmýšľam. A keď na dačo prídem, tak určite si to nenechám pre seba. Ale čo úplne, že naozaj nám najviac môže pomôcť, je proste ísť voliť.
a rozprávať ľuďom, ktorí nerozumejú, koho majú voliť, že to my im povieme. No ale mne sa inak, vieš, čo deje? Je to teraz akože hovorím zo srandy, ale myslím proste fakt na to, že niekedy ľudia proste iba nevedia úplne, čo majú robiť, tak robia glupociny. Ale keď sa s nimi porozprávame, možno, že niektorí pochopia, že robia glupociny. Akože nie som taký idealista, že by som si myslela, že teraz neviem, aké masy zmeníme, ale je to asi o tom, ako keď, ja neviem, máš kamarátku, ktorá vie, že nečíta, tak proste vieš, že čítanie je fasa, že by sa jej to páčilo, ale nebudeš jej dávať Kanta. Proste začneš od niečoho, čo ju môže začať zaujímať, bude ju to baviť a keď začne čítať proste nejaké jednoduchšie veci, možno, nehovorím, že sa to musí stať, ale možno sa potom jej vkus vyformuje tak, že bude čítať už proste iné veci. A že akoby nepovedať tej kamarátke, že existujú knižky, to sa mi nezdá úplne najlepší spôsob, ako s ňou stratégia, fungovať v jednej krajine. No, lebo mne sa deje to, že ja sa, akože, však moje sledovatelia vedia, sa vyjadrujem veľmi pravidelne, veľmi hlasno. A čo z toho mám, ako by som to povedala tak diplomaticky? No, okrem toho, že mi odchádzajú followery z Instagramu, normálne originál, proste, že unfollow, lebo poviem, že neútočme na menšiny, no tak to už je úplne, že katastrofa. Odchádzajú mi ľudia z profilu, nechcú to čítať. Nechcú o tom počúvať, nechcú počuť, že pozrite, toto sa dá robiť, že nejakú konštruktívnu kritiku, že ja sama som napríklad v takom stave, že som frustrovaná, že neviem, čo s tým a ako tomu pomôcť, keď to už robím 3 roky a vidím, že stále len tí istí ľudia mi to napríklad lajkujú, že ako náhle sa dostanem do jakej bubliny mimo, tak buď som zhejtená, alebo vlastne proste ľudia mi dajú unfollow, hej. A teraz to nejde o to, aby ja som mala 100,000 followerov, akože bolo by to... Ale inak by bolo super, keby tých 100,000 followerov proste mal nejaký takýto, že príčetný obsah, hej. Že, a to nemusí byť full len o politike, že negatívne, lebo však není celý svet len o negatívnych veciach. A veľmi rada by som bola, aby sa vlastne napríklad o takýchto ľuďoch, ako si ty, proste písalo viac, hovorilo viac, ale proste ľudí... Už nie, preboha, že už z chladničiek vychádzam, už viac nie. Už viac nie. A inak ty si introvert či extrovert? No. Čo by ste povedali? Nie, ja som strašne introvert, ale mám tú extrovertnú pozíciu svoju, ktorá proste ma zachraňuje v takýchto situáciách, že na trižo rozprávam medzi 50 ľuďmi. Viac je nás, akože, hej. No. Nie, akože ale už som vycvičená, lebo ja som to teraz veľmi obšírne odpovedám na jednoduchú otázku, ale myslím si, že som vlastne introvert, ktorý má extrovertnú svoju polohu a ja celkovo si myslím, že keby som mala možnosť žiť 2 životy paralelne, tak by to bolo oveľa jednoduchšie, že asi v tom je tiež dosť veľký môj problém, že som veľmi akoby protichodné osobnosti sa vo mne spájajú. Takže niekedy, keď sa na to cítim a som tak akože rada, že sú okolo mňa ľudia, tak som extrovert a presne ešte ten alkohol mi to tak fajne podtrhával. A teraz som to nedemonstrovala, ale nemôžem sa tak obliekať a byť úplný introvert, jak sa zvyčajne obliekam. OK, lebo my keď sme boli v kontakte prvýkrát, ja som Ivke napísala e-mail, že dobrý deň, pani Gibovej, ja som bla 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 a že môžeme si k tomu aj zavolať. A odpoveď bola, čau Miška, prosím, nevolaj mi. Nie, ja som najprv napísala, že týkajme si. No ale akože záver bol, že prosím ale nevolaj. že ja netelefonujem, takže si to proste poriešme písomne, lebo ja napríklad som strašne vystresovaná, keď mám telefonovať, pretože áno, mňa to veľmi... Asi 5 ľudí na svete existuje, s ktorými som ochotná telefonovať a to sú moji proste blízki priatelia a moja mama. A ja ani s bratom svojím netelefonujem, lebo proste mňa to obťažuje. Ja neznášam, keď človeku nemôžem pozerať do tváre a musím ho iba počúvať a vyrušuje ma to a ľudia mi telefonujú v tej chvíli, keď ja proste mám úplne inde myšlienky a ja nechcem ich prerušiť a dvíhať telefon, takže nikdy nemám zvonenie zapnuté a potom mám úplne rovnaký stres, že ja toto nechcem druhým ľuďom spôsobovať, hej. Že ja keď si predstavím, že mám ísť napríklad volať Miške, tak si predstavím, a čo keď ona teraz kraja bandúrky do polívky a bude si musieť oplachnúť ruky a zdvihnúť telefon, hej. Proste ja nechcem také situácie ľuďom spôsobovať. No to by ma dosť obťažovalo. Mňa, hej. No. Ale aj ako volajúcu, vieš. Joj, tak to tu tiež nerad telefonuje. OK, takže... Vidíš, nie som sama. Hej, je plno, aj môj manžel napríklad akože nemá rád telefonovanie, že radšej to napíše, že... No ale mne väčšinou akože pracovne telefonujú cudzie čísla, hej, a ja to proste 15 krát nedvihnem a potom tomu človeku napadne mi napísať SMS-ku, dobrý deň, som ten a ten, chcem vás to a to. Si myslím,
Čom si toto nenapísal hneď? Však ja ti odpíšem, vysvetlím situáciu, proste jak ty, vieš, že vysvetlím ti, nebudeme si telefonovať. Ale väčšinou oni, akože, už aj keď potom, hej, že privolím, že no dobre, tak si zatelefonujeme, tak ja musím mať dohodnutý presný čas. Vtedy a vtedy, ja vám v ten a v ten deň, ja vám budem telefonovať, buďte na to pripravená, ja budem tiež, hej. Keď už akože veľmi ten človek túži so mnou rozprávať. A v 99% prípadov, čo akože to tu hovoríme o 5 telefónoch ročne, hej, no, čiže v 4 je to o tom, že ti povie toto isté, čo ti potom napíše do mailu. Lebo si to proste... A ja akože nechápem, že vec, ktorá je napísateľná, že prečo by sa mala verbalizovať. Nech mi dá každý priestor, nech si to ja prečítam v kľude vtedy, kedy ja chcem a nebudem proste počúvať ľudí vtedy, kedy nechcem. Chápem, je to pochopiteľné. Máš ešte nejakú divnú... To si prvý človek, ktorý to pochopil, tak asi mám nádej. Hej, tak akože ja to rešpektujem. Ja som zase človek, ktorý radšej telefonuje, lebo ja si za minútu poviem, čo treba a koniec, už sa nemusíme kontaktovať. Ale rešpektujem, keď niekto povie, že nechce, hej, že však nie som pinda, že by som proste... Hlavne by to bolo zbytočné, lebo nedvihnem ja ti ten telefon, takže... No však ani nemáme na seba kontakta, že to je jedno vlastne teraz. Chceš ešte niečo dodať na záver? Ja diktujem svoje telefónne číslo. Nie. Chcem ja od teba možno, že taký tip na nejakú dobrú knižku, čo by si vedela odporúčiť túto publiku, že také možno aj duchovné pozdviženie by to mohlo byť. A potom ešte nejaký vzor. Nemusí byť ženský, akýkoľvek vzor, ktorý ti niečo ako keby, že ťa motivuje alebo ťa inšpiruje. Neviem, z minulosti, z prítomnosti, vôbec to nemusí byť akože známa osoba. Z minulosti viem, lebo teraz som sa veľmi dlho nezamýšľala nad tým, či vôbec mám nejaký vzor, akože mám osoby, ktorých isté vlastnosti alebo skutky si vážim, ale to by som ich musela teraz menovať akože 20, lebo nepoviem jednu a potom budem tam za kulisy rozdumovať, že čom práve to tu. Takže poviem taký, že istotka môj vzor, ktorý som mala, keď som mala 12 rokov, to bola Mel B zo Spice Girls. No tak takúto odpoveď by som nečakala od Ivany Gibovej, ale dobre, poď. No a ja doteraz si púšťam Spice Girls, lebo mne to proste, akože nie, že by som to denne nerobila, napríklad teraz som to asi 10 rokov nerobila, ale teraz si púšťam furt. Lebo mi to takú duševnú mladosť prinavracia a cítim sa pri tom tak fajne. Ešte tie sivé vlasy sme si povedali, že rozoberieme tvoje. Neviem, či tam je čo rozoberať, to je, že som si povedala v istom bode svojho života, že si nechcem už farbiť vlasy, lebo ma to obťažuje a si myslím, že je to niečo, čo vlastne odo mňa vyžaduje iba spoločnosť a bojovala som dlho so škaredými odrastami a s pocitmi, že vyzerám staro a potom som si to obľúbila. A teraz, keď sa cítim tak opalene a konečne vyzerám dostatočne cigánsky, aby to korešpondovalo s môjim duševným nastavením, tak som si povedala, že ty kokos, toto šediny, to jak dobre vyzerá. Vyzerá to dobre, že? Joj, díky ešte. Ja som jej to povedala hneď, keď sme sa stretli, že fakt, že vyzerá tak bohémsky, jak tá andalúska cigánka, to som sa teraz naučila nové. A teda... Ja som chcela odporúčať knihy ešte. Áno, ja stále všade odporúčam, lebo strašne ma to potešilo, že takáto drsňacká poetika maďarskej autorky je veľmi, veľmi mne príbuzná. Aj si myslím, že je to presne také podobné, že je tam akože nejaká žena, ktorá má problémy s alkoholom, nejaké rodinné determinácie, vzťah s nejakou babičkou. No normálne, ako nechcem povedať cez kopírák, ale veľmi podobné veci. A zistila som, že sa táto autorka tiež akože, aspoň teda posledné informácie, čo som si asi pred rokom googlila, že tiež prestala piť alkohol a volá sa Oršolia Karafiat. Knižka sa volá Sireny, v Braku to vyšlo. Úplne výborná kniha. A tak som sa až trošku zháčila, že si pána, ona, keď vidie môj preklad babičky maďarský, si bude myslieť, že ja som ju okopírovala, ale zistila som, že roky nie sú akože tak, že by to mohlo byť možné. Mohlo byť možné, bože, už končme, bo nejde to už. Ešte máme tombolu pred sebou, budeš hovoriť čísla. Si dobrá v matematike? Čo by si tak povedala? Ja ti poviem, v čom som najlepšia. V vyplňovaní poštových poukážok. Nikdy v živote ja proste som do kolónky nenapísala, čo treba. Aj keď je to primitívna kolónka, že napríklad, že rodné číslo, hej, a tam sú to tie štvorčeky, či čo to je, jak sa to volá, obdĺžniky. A ja tam píšem toto číslo a furt neviem, či tam mám dať tú lomku, alebo nie. A furt to dodžubem. Môj životný cieľ je, aby som raz prišla na poštu a vyplnila poštovú poukážku typu U
Na prvý raz. Wow. Som sa na tým nikdy nezamyslela, že môžu mať ľudia takéto ciele. Ale... Nie. Ale tak treba veľké výzvy. Ja to viem vypisovať. Takže, prepáčte. Tak každý máme nejaké iné talenty, no, bože. Ďakujem ti veľmi pekne. Takže tú knižku Sirény, to si nám odporúčala aj na Femlit, keď sme sa vo štvrtok stretli, takže to som si napísala. Áno. A ty máš ešte taký zaujímavý život, na záver poviem, že ty nežiješ na Slovensku počas zimy. Chodíš do toho Španielska, Portugalska, kde to chodíš? Do Španielska väčšinou a pred tou prednou horou som bola na Sicílii, ale to viac menej len z takých dôvodov, že nebol úplne voľný ten byt, do ktorého zvyknem do Španielska chodiť, lebo ono to vyzerá tak veľmi vzletne, že som celú zimu v Španielsku, ale vlastne prakticky to znamená to, že ja svoj byt, svoju garzonku, moju zlatú bratislavskú najmenšiu, prenajmem niekomu, aby sa mi vykrývala vlastne garzonka a v podstate to isté, čo by som za ňu platila, hej, hypotéka, nájom, tak toto isté platím za španielský byt, lebo tam mám kamarátku, ktorá mi prenajíma vlastne byt, čo cez leto dávajú akože turistom, hej, a cez zimu ho majú prázdny, takže mi ho dáva za kamarátskú cenu, takže technicky vzaté ma ten život vychádza ešte menej, lebo v Španielsku proste už naozaj dlhodobo je lacnejšie než na Slovensku, bohužiaľ. A vždycky sa potom náserem, keď prídem, že jak zdražila zelenina, lebo tam je pomerne lacná, opäť ma to vytača a viem, že teraz rozprávam jak stará baba, ale normálne cena zeleniny ma proste strašne vie vytočiť. Ale však to sú vážne veci do rozpočtu. Čiže vlastne, akože ono to vôbec nie je také, že ach bože, aká ona môže dovoliť, hej, tam proste nežijem tam v žiadnej luxusnej vile s bazénom a pointa celého toho je, že ja som za celý svoj život samozrejme odpozorovala už, že mne strašne nerobí dobre byť na Slovensku v zime, pretože tma a tieto veci mne psychicky to proste robí zle. A to všetko veľa ľuďom. Hej, ale mne teda naozaj, že hlboko nedobre to robí. A teraz som zhodou okolností práve tento rok urobila tú chybu, že som ostala na Slovensku a brutálne som to pocitila. Ako napriek tomu, že som cvičila, fakt 3-krát do týždňa intenzívne s trénerom, hej, proste všetky toto veci som robila, že sauna občas, ako všetko, nepila som, zdravá, vyvážená strava. Aj tak mi bolo na hovno, takže nie je to úplne cesta pre mňa. A druhá vec je, že ja polovicu roka, keď je našťastie na Slovensku teplo, väčšinou chodím na tieto čítačky, prezentácie kníh a takéto podujatia, že vlastne stretávam sa veľa s ľuďmi, čitateľmi a chodím fakt kadzi-tadzi, lebo akože viem, že druhý pol rok bude uhorková sezóna a nezarobím týmto spôsobom nič, takže väčšinou akože beriem fakt každé podujatie. A ja som potom pol roku tak extrémne vyčerpaná, že ja keby som akože, není vôbec šanca písať knižku, hej, za ten čas, lebo máš proste strašne veľa akože vecí, podnetov iných ľudí a tak. Takže ja sa musím vyslovene dať do takého modu, že len ja si určujem svoj čas, čiže ja v Španielsku poznám jednu túto devčinu, ktorá mi prenajíma byt, jej tetu aj frajerku. A to tak, že keď mi prídem, mi dá kľúče, dáme si kávu a potom, keď o 5 mesiacov odchádzam, jej dám kľúče a dáme si kávu. Že a to je vlastne môj celý sociálny život, kontakt, áno, lebo ja za iných okolností by som proste nebola schopná tú knižku písať. Napísať, že ja fakt potrebujem koncentráciu, kľud a niekedy naozaj, že týždeň proste ani nerozprávam, lebo není s kým a potom zavolám mame, lebo s mojou mamkou telefonujem rada. Tak aspoň, že z mamka sa vošla, hej, do tej kategórie. No, lebo tak mamka je taká, že to si akože, vieš, že to mi nevadí, že nevidím jej tvár, bo viem si presne predstaviť pri každom slove, že jak sa tvári. No, takže často, keď jej volám, a ona je taká zlatá, že ona mne nevolá, lebo vie, že mám proste psychické poruchy, takže čaká, kým ja jej zavolám a som zachrypnutá prvé 4 minúty, lebo proste nerozprávam. Ja rozmýšľam, že či ja budem vedieť byť taká tolerantná matka, keď mi môj syn povie, aby som mu nevolala. Asi nebars. Sa to musím naučiť od tvojej mamky. No, veď, hej, to podľa mňa veľa matiek by sa od mojej mamky malo učiť. Dobre, ukončme to v najlepšom, aby sa tu nejaké matky nepourážali. Nie, ale tak to každý povie na svoju mamku, že je najlepšia, to zase akože nemyslím si, že sa urazí tu takto za to, že moju mamku ľúbim. Nie, ty nie. Ivana Gibová bola dnešnou hostkou s touto fantastickou knihou, ktorú vám môžem požičať, lebo vlastne sme zistili, že Ivana z toho bars nič nemá, tak nekupujme. Je výsledok, neviem.
Ale nie, keď kúpite, tak budú aspoň štatistiky, že koľko som 1000 predala. To akože možno to dvihne, hej. Bude veľmi také pre mňa akože zaujímavé, že koľko netalentovaný autor kníh dokážu predať. Áno, to by si mala inak na Instagram napísať, že vlastne, že netalentovaná autorka. Ja už mám názov knižky, chcela som iný názov dať, ale akože už s tým proste nekvalitou to sa bude už so mnou viesť. Bude. Však aj čierne na bielom to tam je napísané, že si nekvalitná autorka. Nás ešte čaká tombola, ale teda ďakujem veľmi pekne Ivane Gibovej, že si našla čas, lebo teraz je slávna, jak sa hovorí. Ja ďakujem tebe za pozvanie, aj vám všetkým ďakujem, že vás toľko prišlo. Teším sa z toho a fajne sa mi tu rozprávalo s tebou. A ste veľmi dobré publikum, lebo máte reakcie. Ja, keď mi švicí do očí, tak nevidím vám do tvári, ale keď sa občas zasmiete, tak mi tak je uvoľnenejšie. Ten môj introvertik netrpí až tak. Ďakujem vám veľmi pekne. Toto bol ďalší diel podcastu Nezastaviteľné s Michelle. Ďakujeme, že nás počúvate a ak sa vám tieto rozhovory páčia, budeme veľmi radi za zdieľanie prostredníctvom sociálnych sietí, kde zároveň nájdete všetky informácie o nových epizódach. Na Facebooku a Instagrame sme s rovnakým názvom Nezastaviteľné.